Halo, halo, voláme Londýn. Na druhom konci linky by mal byť najznámejší Slovák v Británii, Dani Kolár. Vidím, že je to tak. Ahoj. Pozdravujem, Pavol, pozdravujem divákov, poslucháčov. Dobrý deň, pozdravujem. Máme pripravený rozhovor, tém je veľmi, veľmi veľa, takže poďme rovno na to. Mediálny záujem okolo tvojej osoby dlhodobo neutícha, ale v poslednom čase si zaujal dvomi takými závažnými informáciami, udalosťami. Prvou je tvoje avízo, že by si mal byť v krátkom čase vydaný na Slovensko. To samozrejme si reagoval už na predtým zverejnené informácie tzv. MBM médií. K tomu sa dostaneme ale neskôr, ale tou druhou udalosťou bolo rozhodnutie Mestského bratislavského súdu, ktorý vydal predbežné opatrenie, ktorým zakazuje denníku N označovať ťa za neonacistu, antisemitu, extrémistu, pokiaľ neskončí tvoje trestné stíhanie alebo súdne konanie. Takže ako sa pozeráš na tento verdikt? No, verdikt ma samozrejme potešil, ale teda čakal som, že to zo sebou prinesie aj nejaký ten bočný efekt, pretože to malo primárny a sekundárny efekt a ten sekundárny efekt bol ten, ja to volám ľudovo povedané teda škreky a to je to lamentovanie médií. Nečakal som, že vystrelia, nečakal som, že vyskočia z kože až do takej miery, do akej sa to stalo a ešte stále to trvá, ešte to dnes som si práve napozerával v rôznych reláciách, sústavne to tam spomínajú ako jeden z highlightov roka, čo ma teda veľmi teší, pretože mňa teší, keď môžeme mediálnych teroristov exponovať. A ten silnejší sekundárny efekt je to, že im je podľa môjho názoru v skutočnosti úplne jedno, že či som to ja a za čo to je. Podstatné je, že sa to stalo, a preto oni tak freneticky reagujú, pretože niekto im legálne, legitímne za bieleho dňa ukázal, čo sú oni zač a škrábol im tú ich škrupinku, o ktorej si oni doteraz mysleli, že je neprebyteľná, nepremožiteľná, že oni sú tu tí jediní správni, konzistentní a nezávislí. A to sa netýka len denníku, ale samozrejme aj SME, Aktuality, to je tá sveta slovenská trojka, ako sa hovorí. A nejde tu o nejaký posmech, škodoradosť, či pomstu, či zlosť, ale ja som pozeral minule 30 rokov, David Icke, britský známy komentátor, toto povedal pred 30 rokmi, že prichádza, v 90. rokoch to povedal a vlastne to prišlo vtedy, keď aj ty si začal svoju kariéru novinára na Slovensku, že mainstream, alebo teda MBA média bývalého mainstreamu dnes už, ako som ich začal nazývať, trvalo to, žiaľ, toľko dekád, koľko to trvalo, kým si to ľudia uvedomili, že oni nie sú ani mainstream, ani médiá, je to politická agitácia, to je politická agitka a sú to predĺžené ruky bohatých oligarchov a rôznych elitárov, ktorí slúžia tým, ktorým vyvoleným rodinám alebo rôznym iným záujmom a lóžam v pozadí. A je úplne jedno, aká vláda je v súčasnosti či v minulosti vládla v ktorej krajine, akože demokracie, lebo demokracia podľa mňa je iluzórna. Oni si od začiatku šli len svoju štvavú propagandu a je to propaganda, pretože to je zároveň, ja to nazývam propaganda, jednostranná propaganda za to, že to je ten kľúčový poznávací znak, podľa ktorého môže každý človek na ulici, každý človek, ktorý nemá žiadne, aj človek bez akéhokoľvek vzdelania, tým môže rozlíšiť, že kto je tu, ktorá redakcia je len redakcia na oko a v skutočnosti chce rozhádať všetkých a ktorá redakcia, ktorý novinár nezávislý alebo alternatívny to myslí vážne. A to je podľa toho, že je len jedna jediná forma autentického podávania informácií a to je živý, necenzurovaný, nezostrihaný rozhovor a toto oni nikdy v živote neurobia. Oni to urobia len v prípade, ako keď napríklad denník N si chodí oni si idú ten svoj putovný cirkus po Slovensku, kde teda neexistuje žiadna možnosť žiadnej interakcie s publikom, len tam sedí pani Monika Tódová a vždy nejakí tí prizvaní 3, 4 a 5 hostí, ktorí sú z toho istého názorového tábora, teraz si tam ešte aj toho Táberyho z Prahy začali privolávať, lebo im dochádzajú sily podľa môjho názoru. A
tak ich môžete rozpoznať, že oni vytvoria dojem nejaké akože panelovej diskusie bez opozitúry a tľapkajú sa tam po pleci a gratulujú si tam, akí sú dobrí a tá ich diskusia nie je diskusia, ale je to vlastne skupinová terapia, lebo to naozaj má terapeutické účinky, pretože tí, ktorí to pozerajú dopredu, vedia, že si tam prídu vypočuť to, čo chcú. To nie sú médiá. My sme v skutočnosti médiá. Jedno, či sme nezávislí, malí, veľkí, alternatívni, ale my podávame informácie v neskreslenom stave a my robievame rozhovory aj s opozitúrou, ale demontáž právneho štátu, tá nastala odjak živa, ale znovu mainstreamové médiá nie sú ani médiá, ani mainstreamové. A za posledný rok a hlavne mesiac, týždeň teraz aj toto, čo sa deje okolo Vladimíra Putina, Roberta Fica, Donalda Trumpa, nám potvrdzuje, kam sú až oni schopní zájsť a ospravedlňujem sa, že dlhšia odpoveď, ale všetko so všetkým súvisí a ten tlak, ktorý oni vyvinuli na tú sudkyňu pani Vieru Hadrbulcovú, je len dôkazom toho, že ako to oni vedome prestrelili a že oni nemajú absolútne žiadne zábrany ani hranice, pretože v krajinách demokracie nie je náhodou, že na to neexistuje zákon, ktorý by ich za toto postihoval. Keď hovoríš o tej demontáži právneho štátu, tak sa te chcem opýtať, že čoho sme svedkami v prípade toho, že pán Kostolný povie, že oni nebudú rešpektovať toto spomenuté rozhodnutie súdu a v podstate ďalej ťa označujú týmito privlastkami. No, nazývať ma týmito privlastkami môžu. Ja sa domnievam, že oni to prekopli buď v ten deň, alebo hneď na druhý deň. Potom sa tých článkov vyrojila, že spústa, niekoľko, neviem, či nie desiatok, alebo minimálne 10. Znovu, oni majú svoj vlastný svet. Takto, ja sa im svojím spôsobom nečudujem, pretože ako som ja niekoľkokrát kedysi verejne poznamenal, ja som kedysi bol, no nie na druhej strane, ale žil som taký prispatejší život. Zlé jazyky tvrdia, že som teraz ešte viac prispatejší, to je úplne v pohode, to je ich názor, ale oni... Tomu sa ešte dostaneme, áno. Dobre. Oni sú, vieš, to máš ťažké. Oni sú... Každý z nás žije v určitom politickom presvedčení, v nejakom politickom názore za mladí, za mladosti. Potom niekto, tí, ktorí nadobudú nejaké vzdelanie, netreba zabúdať na to, že hlavne napríklad žiaľ Bohu lekári sú v dnešných časoch dôkazom toho, ako veľmi ťa vie akože vysoká škola vlastne len indoktrinovať a moderné školstvo je o ničom inom, len o tom, či to vieš odpapagájovať, či to vieš odrapotať. Tam nejaké skutočné logické zmýšľania a poznatky nehľadajme, lebo všetko je tu dneska riadené rôznymi korporátmi a mimovládkami, Rockefellerom, Sorosom a tak ďalej. Ale naspäť k téme, oni si prežijú mladosť, bežný človek si prežije mladosť, potom nadobudne alebo nenadobudne univerzitné vzdelanie a potom začne pracovať. Medzi 20 a 30 mladí ľudia spoznávajú, čo je to kapitalizmus, že naozaj treba že drvivá väčšina tejto planety sa živí buď rukami, alebo sa živí tak, že riadia tými ľudí, ktorí sa živia rukami. To je že 99% zamestnaní okolo nás na celom svete. No a tí, ktorým sa nechce, tí, ktorí si všimli, že existuje také niečo ako napríklad mimovládky a rôzne oligarchokratické podniky, ako napríklad ESET, tak ak príde nepriamo potichu na takú príležitosť, že OK, tak možno, že ESET založí niečo ako N-Press a denník N a ja Matúš Kostolný by som tam mohol byť šéfredaktorom, tak tam budem. A teraz ty začneš je ťažké vysloviť, či si to oni vôbec uvedomujú, alebo nie, to, čo robia. Ale tí najchytrejší z nich, a to nie sú veľmi chytrí ľudia, ale tí najchytrejší z nich, ako napríklad Kostolný, Hanzelová, Tódová, Šnídl, Šoltés, oni veľmi dobre vedia, že čo robia. Oni veľmi dobre vedia, čo deklarujú a čo propagujú a že to musia robiť takým spôsobom, ako to robia, aby im to ich vlastné stádo samozrejme uverilo, lebo oni z neho žijú, oni z neho parazitujú. A keď v tom žiješ každý deň, tak je len otázkou času, kedy sa zžiješ s tým vlastným matrixom, ktorý si uvedomil, lebo je známe, že človek sám sebe po určitých cvičeniach a opakovaniach vie sám sebe zmeniť pohľad na svet a mentalitu. Takže pre nich je potom veľmi ťažké si uvedomiť, že sakra, moment, predsa len existuje aj realita. Ale my sme už veľkí, silní, voči nám si to ešte nikdy doteraz nedovolil a určite nie nejaký Kolár, nejaký Bombic, nejaký neonacista Bombic, takže my to budeme robiť ďalej.
zakontrujem si, rád sám sebe vždy zakontrujem si. Ľudia sa ma pýtajú, že či som náhodou ja neporušil svoje vlastné princípy, keď teda došlo k tomu, došlo z našej strany, zo strany mňa, môjho právneho zástupcu, o vyžiadanie si, o návrh na to neodkladné opatrenie. No, áno aj nie. Ide tu o to, že ja to, nie že ospravedlňujem, ale ja drvivú väčšinu celej svojej práce, ktorú robím preto, aby som tým demonstroval, že je to možné, aby sa ľudia prestali bať. Ja to sám pre seba nepotrebujem. Mne je to úplne ukradnuté. Ja to nehovorím z frajeriny, ja zo seba nerobím machra. Mne za 5 rokov oni okrem toho, čo ma zdržali, ako ma zdržali tými zatýkačmi za posledné 2 roky, na čo som sa aj tak sám chystal, lebo som vedel, že to skôr či neskôr príde. Mňa oni nejako nezdržali, žiadnym spôsobom, len ja tým demonštrujem, že čoho všetkého sú oni schopní, kto to tu celé začal, kto tu priniesol kultúru hnusu, zabíjania a vražd, ako napríklad Zomri a tak ďalej, Lipšic, Matovič, Čurilovci. Ale keď ich to štve, že som to zrovna ja, lebo, ako som povedal v minulosti, viac antagonistickejšie elementy na Slovensku snáď už neexistujú, než Bombic a denník N. Takže hovorím, ja som s tým za prvé aj spokojný s tým výsledkom a som rád, je to také, že neviem, či sme až toto potrebovali, ale denník N sa kopol 2-3 krát po sebe a vidíme, čoho sú schopní. Im je úplne ukradnuté, im je v skutočnosti úplne ukradnuté, či nejaký Bombic je neonacista, alebo Kaliňák je mafián, alebo Fico je proruský. Im ide o to, že oni si idú svoju líniu a zrazu nejaká nezávislá súdkyňa rozhodla, ako rozhodla. A dokonca to muselo byť privedené na svet. Ešte v ten posledný deň, ešte som čakal, že teda, či oni sa rozhýbu, ale 2 dni boli ticho. Oni začali až po mojom oznáme. Tesne po mojom oznáme začali. Doslova bolo vidieť, ako čakajú, kedy to ja oznámim a začali chrliť články. A v tom si osobne myslím, že sa pán Kostolný, hovorím, hneď aj kopol. Čo s tým bude ďalej, si zatiaľ nechám zo strategických dôvodov pre seba. Čiže nepovieš, či budete žalovať denník N za to, že porušuje to predbežné opatrenie? Musel by som to, sme medzi sviatkami, musel by som to prebrať najprv so svojím právnym zástupcom. No, keď sme pri tých prívlastkoch, tak táto prívlastková politika, by som povedal, je tu už od 90. rokov. Nálepkovanie nepohodlných ľudí, ktorí proste nie sú v súlade s liberálnym myslením, nestotožňujú sa s ním, hovoria niečo iné, čo si nemyslia liberálne médiá. A ja som to tiež zažil na vlastnej koži. Samozrejme, keď som robil STV, bol som kontroverzný novinár, vtedy ešte nemali iné nálepky na to. Takže to bolo to najhoršie, čo vtedy mohlo byť. Teraz je to už samozrejme ďalej. Už sme hoaxeri, dezinformátori a podobne. No ale ako ty s tým vlastne žiješ? Nie len s týmito nálepkami, to je to najmenej, ale aj s tým tlakom, s tým medzinárodnými zatýkačmi, s tým, že ťa nejakým spôsobom stále napadajú. Hovorí sa, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. Takže či je to aj v tvojom prípade takto? No, platí to podľa mňa, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. Len a ja si myslím, že ako každé porekadlo alebo príslovie má svoje hranice, tak aj toto. Teraz samozrejme zase ja nechcem myslím si, že som to zvládol zatiaľ výborne. Len o tomto chcem aj doma prednášať, alebo teda doma sa chcem tiež venovať nejaké činnosti a toto chcem sústavne ľuďom opakovať, že nie každý na to môže byť tak dobre pripravený ako ja a nie každý si vyšlapal tak cestu a nie každý má také konexie ako ja, ktoré ja som si svojou prácou získal. Zvládam to, no tak zatiaľ akože žijem, som práve žil v lepšom stave. Mal som za sebou, to bolo verejne známe, mal som za sebou takú akože kratšiu alkoholickú fázu aj kvôli covidu, aj kvôli tlakom, ktoré prišli po druhom zatýkači. Potom ma to prešlo, hovorím, ako si povedal, človek to prežije, myslím, že som dosť otrlý človek, viem sa, hlavne ja sa ich nikdy nezľaknem. Lebo ja sa nemôžem zľaknúť. Ja som ale mňa určite ovplyvnilo 20 rokov v Londýne, hlavne londýnska mentalita, anglická mentalita. Tu žijeme ináč, nie sme väčší frajeri, väčší machri, ale tu sa viac presadzuje acta non verba, preto sú tu sústavne protesty. Ja sa nemôžem zľaknúť
Daniel Bombič, stane sa ti toto a toto a chytíme ťa, zbijeme ťa, zabijeme ťa. Kopec ľudí sa mi za tie roky vyhrážalo, oficiálne, neoficiálne, ale ja vždy voči tomu zastávam taký postoj, že myknem plecami a hovorím, počkaj, a na čo to hovoríš? Oni to nechápu, pretože nežijú v tej mentalite ako ja a toto je inak jeden z ťažkých, toto je veľká nevýhoda slovenského národa, toto si všímam dodnes u Slovákov a som pripravený tomu, žiaľ Bohu, ešte stále to existuje medzi Slovákmi a budem to musieť čeliť a to je to, že ľudia si neuvedomujú jednu vec a začalo to covidom. Čohokoľvek, akejkoľvek maličkosti ste schopní v živote vzdať sa kvôli strachu, prakticky ste už prehrali. Lebo ten, kto si to u vás vynúcuje, ten, kto to na vás aplikuje, keď zistí, že ste sa pohli o milimeter, už bude len pokračovať. Ja kvôli mojej výchove, minulosti, kvôli tomu, ako som sa narodil, možno kvôli horoskopu, normálnemu či čínskemu, som to trvalo mi, kým som to zistil a som rád, že som taký a využívam to ešte viac. Na mňa, keď niekto zatlačí, ja doslova 5-násobne zatlačím naspäť. Ja to hrotím do absolútneho extrému vedome a každý, kto sa voči tomu ohradzuje, len mu poviem, pozri sa na to, kto to začal. Každému, komu sa nelúbi a 90% aj politických strán na Slovensku, aj politikov, lebo im to vyhovuje, riešia následok. Nikto sa nepozerá na príčinu. Keď budeš mať komárov v močiari, tak ich môžeš vraždiť každý rok a buchať sa do prs. Akým sú super, my sme sa zbavili týchto komárov, takže nás tu teraz voľte. Nie, musíš močiar vysušiť, aby sa komáre už neliahli. Keď ho nevysušíš, tak sa budú liahnuť. A sú ľudia, ktorí, hovorím metaforicky, sú ľudia, ktorí to vedia vysušiť a sú ľudia, ktorí to nevedia vysušiť a sú ľudia, ktorí vedia, že keby to vysušili ten močiar, tak tých komárov vykinožia raz a navždy, ale nesnažia sa o to zistiť to. Ja som sa snažil, znovu hovorím čisto metaforicky, ja som sa prestal týchto ľudí báť, samozrejme prešiel som nejakými rôznymi udalosťami. Ako som to verejne hovoril, napríklad reverzná hypnóza, čo je najlepšia vec v živote, každý by to mal podstúpiť, to veľa mozgových centier to otvorí a ponúkne k používaniu, ale ľudia na Slovensku sú ovládaní strachom. COVID bol doslova, že orchester strachu, pandémia. Našťastie to krachlo, nevyšlo to, veľa ľudí sa prebudilo, ale veľa ľudí zároveň aj z našej scény, veľakrát som to povedal v minulosti, znovu to zopakujem, sa už ako keby stavia do tej pozície, že už sú doma, už sú v teple, už majú čo jesť, už majú čo do úst, už majú plnú chladničku, majú gauč, markízu, denigen, čokoľvek nás a im to stačí. Nikdy v živote sa žiadna vláda, ani táto vláda, ktorej veľmi držím palce a idú veľmi dobre, ale ani tá najlepšia vláda sa nikdy v živote nebude starať o blaho občanov do takej miery, že ty môžeš sedieť doma a hniť na gauči a ja budem teraz sedieť a muchy zožerte si ma a čakám na sociálne výhody. Pokiaľ sám so sebou niečo človek neurobí a odtiaľ plyne ďalšie legendárne zlaté moto, výjsť z komfortnej zóny, postupne, ale urob to a to potom sa zmení tvoja mentalita a zmení sa tvoj pohľad na svet a budeš to robiť viac a viac. Ja to viem sám zo seba, ja to viem sám podľa seba. Tak vtedy sa človek prestane aj báť, len toto musí začať, musí to chcieť, musí to začať sebe aktivovať. Človek si na to zvykne. Vrátim sa k tomu denníku, oni to nechcú, nerobia to. Pretože im podvedomie hovorí, nerob to, lebo príde v tvojom mozgu k niečomu, čo ťa bude doslova fyzicky bolieť a budeš oni sa boja zrodu myšlienky, incentívy v mozgu. V noci, keď spíš, podvedomie ti niečo zrodí, podvedomie naštartuje nejakú iskru ráno, keď je mozog v hladine alfa, keď sa napadajú tie najlepšie nápady, si povieš, sakra, nie je to náhodou trošku ináč. Nie je to celé o niečom inom, než o nejakých proruských náckoch, extrémistoch. Lebo podľa toho, čo sme videli posledný mesiac, nakoniec celá Európska únia a Slovensko vôbec nie sú o nejakých hoaxoch na internete, o krávach, ktoré s prepáčením prdia a majú spôsobovať tým nejaké globálne oteplovanie. Vôbec to tu nie je nejakom znečistení CO2 z výfukov z aut, dokonca to tu nie je o nejakom neonacizme, ani extrémizme, ani o nejakej Ficovej mafiánskosti. Nič také, čo musel predpokladať. Je to tu úplne o niečom inom. Je to tu o tom, či Európa náhodou budeme mať čím kúriť. Napríklad od 1. januára 2025. Hej, o to tu ide. Ide tu o to, že či náhodou naozaj neexistujú deep statey, ktoré cez mimovládky organizujú ľudí, ako je Cintula.
ktorí páchajú na politicky nepohodlnú opozíciu. Fico je v koalícii, ale v skutočnosti globalistom je opozícia. Či tu nežijeme náhodou túto dobu, lebo ja si myslím, že to tu žijeme. To je tá najväčšia mafiánskosť. Odbehol som od otázky, ale všetko so všetkým súvisí. Len hovorím, oni sa z toho, oni sú takto, sú to v prvom rade výborní herci, majú na to viac menej neobmedzené fondy, ktoré teda im prvýkrát v živote, musíme si uvedomiť jednu vec, prvýkrát v živote im bol nie zastavený kohútik, ale bol im priškrtený kyslík celému mainstreamu, všetkým mimovládkam. Preto tak škrečia freneticky na Lukáša Machalu. Preto ho Vorecký nazýva kedysi za starých dobrých čias, pár rokov dozadu, bol nácek len Daniel Bombic alebo Marian Magát. Hej? Ja som vedel, že tieto časy prídu a preto som si nezavrel ústa, kričal som naopak 10-krát viac. Akýkoľvek tlak na mňa aplikovaný vyústil len v to, že ja budem kričať 100-násobne viac, pretože sa nemôžem báť následkov svojho chovania, pretože ak sa toho budem báť, tak sa nikdy nedozvieme, čo je za tým. Neprejdeme za tú neviditeľnú stenu. Až teraz sa to konečne ukazuje, na celom svete sa to konečne teraz ukazuje, že keďže to neplatilo na mňa, tak to skúsia na Machalu. Keď to neplatilo na Machalu, skúsia to na Oskara Rožu. Fotí sa s neonacistom. Nesfungovalo to na Rožu? Skúsime to na Šimkovičovu. Michal Horecký, Martina Šimkovičová je neofašistka. No, ja som za slobodu slova, ale môžem ti povedať, že neviem, či by som si dovolil toto povedať o ministrovi. A topka, vrchol, Fico má fašisti. Fico je už vlastne far right, jak sa to povie po slovensky, ďaleká pravica, extrémna pravica a išiel s týmito, lebo svet slniečok je tak prehodený, že vlastne nie Azov, ktorý má vytetovaný svastiky po tele, sú neonacisti, nie je Zelenský neonacista. Neonacista je pre nich Putin, ktorý má vlastne korene v krajine, kde boli sovieti a komunisti a trockisti a bolševici. Čiže my zlí neonáckovia, my by sme mali byť s Putinom vlastne rozhádaní, ale podľa ich logiky, teórie Matrixu prehodeného úplne, vlastne preto k ním práve inklinujeme, že v Putin je neonacista. A keďže tam za ním Fico šiel, tak on je extrémista. Teraz sú tu tie časy, ktoré som vedel, že prídu bez machrovania, že, ako som to veľakrát povedal, všetci budeme označovaní za neonáckov a tak, ako nás chceli rozdeliť pred voľbami, ako nás delili, ako nás kategorizovali do skupín a subskupín pred voľbami, ako som aj vtedy predpokladal, že len to robte poriadne, nebojte sa do toho, namočte sa proste holými prsiami do toho, úplne choďte s kožou na trh a uvidíte, že efekt bude presne opačný. Tak to aj dopadlo, tak myslím si, že aj v tomto som voľbám pomohol, že vlastne tak sme boli rozdrobení od tých konzistentných, pravých, čestných a hej, hovorím o tej sojovej mafii, kde patrí Antifa, mimovládky, mainstream. Toľko nás rozdrobovali, až sme si všimli, že je nás toľko, že sa začneme možno že rozprávať medzi sebou. Vypalilo to fantasticky. To isté sa deje teraz, preto som absolútne kľudný a som si istý, že toto môže dopadnúť len dobre, lebo toľko bude ten denník N a ostatné mainstream médiá všetkých nazývať tá nálepka, ten fenomén toho vymysleného neonacizmu už stratil cvenk. Aj keď sme učení falošnú históriu, aj keď je nám to pchané každý rok dole krkom. Už je to tak prestrelené a prehnané, že už by to len slepý nevidel, alebo ten, ktorý je platený za to, aby to nevidel. Ergo, média bývalého mainstreamu, až ma chápeš, Pavel. Rozumieš? Všetci sú už teraz extrémisti a nacisti, ale máme tu jeden detail, nastala tu určitá iskra, ktorú sme doteraz nevideli, ktorá je nevídaná v našich končinách, že najhorší mafián, používam schválne mainstreamový narratív, najhorší mafián slovenskej histórie Robert Fico išiel za najväčším masovým vrahom na svete Vladimírom Putinom, stretli sa a wow, mainstream škrečí, ešte raz, nečudujeme sa, oni sú za to platení, oni sú na to sú bunky, ktoré sú na to nadizajnované. Oni nemôžu ani robiť iné, lebo to oni majú v reguliách, oni to majú v manuáloch, oni idú svoje guideliny podľa svojich ambasád, ale tomu sa dostaneme neskôr dnes. Premiéry a premiérky sú ticho, lebo asi vedia, čo sa naozaj deje. Že už aj oni asi začínajú chápať. Znovu som sa rozkokošil, ale až chápeš tie súvislosti. Jasné, no všetko, čo si doteraz povedal, ako si povedal, všetko so všetkým súvisí. A to, čo oni používajú, tie metódy práce, základnou metódou je vlastne tá dezinformácia, z ktorých oni obviňujú vlastne nás. Hej? Tak. Pretože tie médiá, ktoré si hovoria hlavný prúd,
oni už 10 ročia používajú dezinformáciu ako hlavnú pracovnú metódu. No. To sa môžeme, len za všetky spomenúť napríklad vojnu v Iraku, ako začala. Napríklad. Vieme útoky v USA v roku 2001 a podobne. Čiže v tejto súvislosti by som chcel odcitovať známeho amerického novinára Tuckera Carlsona, ktorý v jednom zo svojich vystúpení povedal, že kto používa slovo dezinformácia je klamár. On povedal, že dezinformácia je spôsob, ako vlastne povedať, že hovoríš niečo, čo nám sa nepáči, ako mainstreamu, niečo nepohodlné. Ako vnímaš tieto jeho slova? Tucker Carlson povedal čo? Povedal, že každý, kto používa slovo dezinformácia, je klamár. Pretože dezinformácia je len iný spôsob, ako povedať, že sa nám niečo nepáči, čo hovoríš. Dobre, takto. No, vyložme si najprv tieto výrazy. Neviem, či je to z výkladov jeho slovníka, ale znovu schválne použijem ten mainstreamový narratív. Existuje informácia, mizinformácia a dezinformácia. Informácia je, poviem, že tento nôž je žltý. Hej, na tom sa všetci zhodneme. Jedine, ak by si tento nôž je žltý. Mizinformácia, a to napríklad denník napíše, že tento nôž je žltý. To je informácia. To sa dá pokladať za informáciu. Mizinformácia je tento nôž je žlto-modrý, lebo niekto ho bude vidieť v zlom nasvietení a bude si myslieť, že je žlto-modrý. Inými slovami, niekto povedal dezinformáciu bez toho, aby si to uvedomoval. Že to povedal nechtiac. To znamená, sekol sa, kopol sa, pomýlil sa. To robím ja, to robí mainstream, to robíme všetci, lebo sme ľudia a budeme robiť chyby a kopať sa do konca svojho života. A potom je dezinformácia a to je, keď napíšeme, že Saddam Hussein skrýva chemické zbrane masového ničenia, alebo keď povieme, že Bin Laden dvojičky zhodil pomocou 2 lietadiel a VTC budova 7, tretia budova, v ktorej sú všetci ticho, spadla sama. Do Pentagonu narazilo ďalšie lietadlo a ďalšie lietadlo niekde zhorelo v poli bez dôkazov. Alebo povieme, že vakcína je sloboda. To je dezinformácia, ale pozor, keď to máš prichystané dopredu, lebo si tieto obrovské podniky, tieto obrovské organizácie, ktoré sú živené len nami v konečnom dôsledku našimi daňami, keď si tieto praktiky niekoľkokrát cez tajné služby založené v 50. rokoch CIA a tak ďalej, Mossad, vyskúšal na masách iných národov, v inej galaxii, v inom časopriestore, tak presne vieš, ľudia, keďže sme konec koncov ľudia z mäsa kosti, tak máš veľmi približnú, ak nie presnú, máš veľmi približnú predstavu o tom, ako ľudia budú reagovať. Preto im povieš, počkaj, ale tie zbrane v tom Iraku naozaj boli. Ak neboli, sorry, pomýlili sme sa, no ale 1 000 000 Iračanov je už mŕtvych. 9/11 dvojičky naozaj zhodil Bin Laden. Ja nie, to urobil Mossad v spolupráci so CIA, no ale už je odtedy 25 rokov, čiže je to jedno. Nie, to sa ináč v roku 2026 vyjde jeden fantastický dokument, 25 rokov. Odtedy Elon Musk tomu vydatne na X-ku pomáha, aj keď teda zrovna včera som sa dozvedel, že tam začala nejaká nová cenzúry. Vakcíny zabíjajú. My to môžeme povedať. Prečo? Ako ja môžem existovať v svete, kde ja si to nemôžem povedať? Ako môžem existovať v svete, kde sú sociálne médiá, ktoré mi zakazujú vysloviť, že ja si myslím, že vakcíny môžu škodiť až zabiť, lebo to odôvodňa tým, že my sme sociálne médium, ktoré sa riadi reguláciami WHO, Svetovej zdravotníckej organizácie. Počkaj, ale tej svetovej organizácie, kde najväčším prispievateľom je nadácia Billa a Melindy Gatesových, ktorí sú hlavní propagátori vakcín? Ježišmária, a kto asi pre Boha pôjde sám proti sebe, keďže je to ich vlastný biznis? Rozumieš, že takéto anomálie sa dejú, len ľudia znovu majú konzumnú mentalitu aj na Slovensku, aj kol sveta. Vďaka sociálnym médiám a rôznym rýchlym reelskám sa ich mentalita, tvoja prirodzená mentalita, keď sa narodíš, je analytická, pretože ty sa pozrieš na ten nôž a povieš si, počkaj, prečo píšu, že je modrý? Je žltý. Opýtaš sa prečo. Za posledné 2 dekády sa drvej väčšine ľudí, hlavne mladým, zmenila analytická mentalita na konzumnú. Keď im povieš, že toto je modré, oni to skonzumujú bez otázok. To je kameň úrazu všetkého toho zla, čo sa teraz deje momentálne vo svete. A ak to Tucker Carlson povedal, vlastne ja by som s tým aj teraz, keď sa nad tým zamýšľam, ja by som s tým aj súhlasil, len ja som až taký extrémista slobody slova, že podľa mňa technicky slovo dezinformácia, ja si chápem, ako to myslel,
a súhlasím s tým, ak Tucker Carlson, aby som odpovedal na tvoju otázku, že Tucker Carlson sa vyjadril, že každý, kto používa slovo dezinformácia je klamár, súhlasím s tým, jasné, áno, teraz mi to dochádza, len ja to dotiahnem ešte ďalej. Pre mňa technicky, toto som preberal s jedným moslimom v anglickom rozhovore na X-ku pred týždňom, pre mňa technicky slovíčko dezinformácia neexistuje a vysvetlím to a vlastne som to potvrdil tým, čo som povedal. Zajtra v denníku N vyjde článok od Vladimíra Šnídla a napíše, že bude opisovať, že tento nôž je modrý. A teraz ty si to otvoríš, niekto si to otvorí na ulici a povie, že to je číročíry nezmysel. Akože je na slnko jasnejšie, že je to nezmysel. Podobne ako keď niekto povie, že Gáza napadla Izrael. Nie, v skutočnosti to bolo naopak. Alebo o tom Iraku, alebo o tých vakcínach. Lenže keď si ty cez tajné služby a mimovládky prišiel do určitej krajiny, ako fantastický príklad zoberiem Slovensko, ktoré bol doslova že znásilnené v rozmedzi rokov 2012 až 2018 až do Kuciaka, kedy prišiel ich apex, ich klimax, keď bolo mediálne znásilnené, aj za to, že vtedy smerácké vlády na to totálne kašľali, neboli fondy, kašľali na svoje PR, kašľali na médiá, mali jednofarebnú vládu, žiadna oponentúra neexistovala. Tak niekto prišiel po Mečiarovi, po tom, čo sa im podarilo zosadiť Mečiara, si prišiel a povedal, moment, veď my tu máme fantastické, obrovský mediálny priestor, ktorý nie je zaplnený, no tak my ho tu znásilníme, zaplníme nezmyslami ako Interes, Refresher, Started Up, Denigen, Aktuality, Sme, Zomri, šikanózna skupina Zomri, hej, traja hrdinové vo vreciach, ktorí tu prví priniesli kultúru hnusu. To sú tí prví, ktorí na Slovensku priniesli doxing, nie ja. Ja ich len parodujem, ja sa im len vysmievam do ksichtu a ty tento priestor znásilníš a doslova si tu budeš robiť, čo chceš. A keď máš takto priestor pokrytý, tak o 10 rokov na to príde nejaký netopierik, ktorého zjedla mačička a mačičku zjedol nejaký pán na nejakom čínskom wet markete. To je oficiálna verzia, ak sa pamätáš, že to bol z netopiera a z mačky. To dneska fakt už asi len Hanzelová toto môže zožrať, takéto niečo. A keď máš zaplnený priestor a keď máš zaplnený mediálny priestor a máš správne čísla v mimovládkach, správne fondy z mimovládkach a máš správne čísla vo vláde, tak si získaš dostatok sektársky zmýšľajúcich ľudí, ktorým sa nielen analytické myslenie zmenilo na konzumné, ale až na level sektárizmu, ktorí ti povedia, tento nôž je modrý, samozrejme, čo to tarati, jaký Daniel Bombic, jaká Infovojna, jaký Pavel Kapusta. Oni dezinformujú, to je dezinformácia. A ty si teraz, tento pocit sme zažili snad 100-krát za posledných pár rokov, ak sa pamätáš. A keď vidia, že sa dostatok ľudí nazbiera, ktorí sa začnú pýtať a dovolia si drzo komunikovať. A preto ja tak kričím, aby som dokázal ľuďom, že musíte komunikovať, aj keď máte pred sebou chyby. Lebo vy sa môžete potknúť, spadnete na zem, rozbijete si držku, vstanete a ste poučení. Oni nechcú, oni naše chyby prezentujú, oni svoje chyby zásadne nevyšetrujú, to je ináč zlaté motto CIA. Naše chyby prezentujú ako smrteľné prečiny, aby sme sa toho zľakli. Ja sa budem myliť a budem kričať a budem si robiť, čo chcem, aby som demonstroval, že každý to môže robiť, pretože ďalšia fáza toho je, že my sa začneme rozprávať a ďalšia fáza toho je, že začneme robiť chyby a začneme sa učiť a začneme byť rezilientní, začneme byť veľmi silní a prestaneme sa báť toho, čo nám médiá robia. Preto ja zo seba takéhoto šaška veľmi rád kľudne urobím, aby som dokázal, že ťa nikto nemôže slovom zastrašiť. Vrátim sa k tomu nožu. Preto oni teraz, Pali, koľkokrát sme pred covidom, koľkokrát sme pred Kuciakom videli slovíčko spojenie konšpiračná teória. Nikde. Nula. Nič. To je záležitosť, to je len móda, to je trend posledných pár rokov. Konšpiračná teória pred Kuciakom. Koľkokrát si počul výraz fact-checker pred pandémiou? Nula. Ty poznáš niekoho, kto bol fact-checker? Nič také nikdy neexistovalo. Oni si to nanútili, oni si to uložili do priestoru, oni si to nehali establishnúť, oni si to nehali usadiť do priestoru. A aby aj nie, keď ho celý ovládajú. Oni si doslova, oni nazvú národovcov neonáckami, oni nazvú pedofilov hrdinami, Lipšica nazvú morálnym kompasom Čurilovcov a elitnými policajtami. Rozumieš ma?
potom je to doslova len o číslach. A keďže oni už majú svoje skúsenosti a majú informácie z tajných služieb a vykrádajú Facebooky, ako Stromayer nevykradol Facebook, tiež na to príde jeden deň, tak si môžu povedať, oni ti to nepovedia, ale potom, keď sa tí progresívci slnečkári jedného dňa zase otvoria internety, ráno sa zobudia, ukážu na to, že toto je, tento nôž je modrý a oni si povedia, počkaj, je jasné, že žltý, ale tu na asi o niečo ide. Oni budú už len principiálne súhlasiť s tým, čo im príde ako nepriamy tichý príkaz hora, že musíte povedať, že toto je modré. Vy musíte povedať, že Fico je fašista. Vy musíte povedať, že alternatíva sú dezinformátori. Ale slovo dezinformácia technicky neexistuje, nemá žiadny význam, pretože informácia je len to, čo ty presadíš a zaplatíš. Všetko, čo si doteraz... Znovu dlhšia odpoveď, ale takto to je. To vôbec nevadí. Všetko, čo si povedal, si len potvrdil fakt, že žijeme v tzv. Postfaktuálnej dobe. To znamená, že liberálne médiá si vytvárajú svoju vlastnú pravdu, alebo inak povedané, že to, čo sa reálne stane, nie je vôbec podstatné. Pravda je to, čo prezentujú liberálne médiá. A to je vlastne tá postfaktuálna doba, keď ako keby fakty už nehrajú nejakú úlohu. Ale to je podľa mňa cesta do pekla. Je. Takto, postfaktuálna doba, post znamená časovo, to je akože latinský výraz, že časovo akože potom, hej, že akože po fakte. Ale to je asi myslené, že akože vlastne, niečo nad faktom. Že vlastne fakty nie sú podstatné, postfaktuálne. Že vlastne my si tu vytvárame vlastné fakty, vlastnú realitu, vlastnú pravdu. To je tým myslené. Hej, je to terminus technicus. To je asi tiež subjektívne, ale pre tú našu scénu, a znova tých scén je viacej, aj tých brehov je viacero. Ja sám seba nazývam extrémista slobody slova, tak ako som teraz absolútne devalvoval slovíčko dezinformácia, ja sa aj voči tým faktom, tí, čo ma sledujú, ak si mohli všimnúť, ja strašne nerad používam názov pravda. Veľmi minimálne používam tento výraz. Niektorí ľudia, niektoré verejné osobnosti hovoria, že ja strašne ľúbim pravdu, hľadám pravdu a zverejňujem pravdu. Nie. Nezverejňujú. To zverejňujú svoj názor. Pravda, technicky pravda, je názor na určitý fakt. Znova. No ale vidíš, pani Hanzelová povedala, že o pravde sa nediskutuje. To je naša kamoška spoločná, no. No, to sa Zuzanka vtedy asi prekecla inak. Ja si myslím, že možno ju to dneska aj akože škrie, ale jej to môže byť samozrejme úplne ukradnuté, lebo ten čas, to sa stalo počas toho legendárneho rozhovoru s pánom Matinkom, ktorý tam teda, na ktorého ona skúsila všetky možné mainstreamové zákerné triky a on obstal úplne všetko, lebo je to veľmi kľudný, vyrovnaný človek. My sme si o tom volali, on potom aj niekde verejne povedal, že ten rozhovor bol použitý, ten rozhovor nejaký lektor použil na nejakej pražskej univerzite, neviem, či novinár, či žurnalistiku, ale niekde, kde normálne ukazoval, že aké je jednoduché to obstáť a to bolo prvý a posledný krát, čo si ho tam jeho pozvali, ale aj niekoho s iným názorom, lebo tak jednoduché, keď ostaneš v kľude, rozmýšľaš a nenecháš si skákať do rečí, tak jednoduché je obstáť ten ich zákerný až nihilizmus, by som povedal. A čo bolo to slovíčko? Fakty. Postfaktuálny. No. Zase to pre aj pre ľudí, ktorí tomu nerozumejú, vysvetlím. Môj názor je, že tento nôž je žltý. Zajtra denník môže napísať článok, Bombic znovu dezinformuje. Tento nožík je modrý. Môžu to napísať. Ja to hovorím stále. Môžu a neškrte ich, nebyte ich žiadne násilie, žiadne vykopávanie dverov, žiadna krv. Nechajte ich tak, oni sa udusia sami, oni skončia tým, keď Oskar Roža povedal, že ich čas sa blíži. Ja sa s tou myšlienkou stotožňujem. Ich koniec sa blíži. Ich mediálny, legálny koniec sa blíži. Na čo ja sa budem chechtať a zvysoka pozerať a stane sa za bieleho dňa tak ako s tým súdom, tak ako s tým neodkladným opatrením. Nechajte ich to hovoriť. My nemôžeme robiť to, čo oni a musí existovať niekto, kto bude podľa starého, tak ako je starorímske chlieb a hry a rozdeľuj a panuj, tak je ešte jedno starorímske. Nechaj tých šašov, nech hrajú svoj cirkus. Aby si dokazovali, aby sami sebe stále dokazovali, že oni sú
Oni sú len platení, oni sú agitka, oni sú agitácia, oni majú propagandu a agendu, nič iné. Nikdy v živote nepôjdu do živého rozhovoru so mnou, s tebou, nedaj Boh, to už vôbec nie. Preto s nimi politici prestali komunikovať, lebo tam už ide fakt, že o nervy. Tam už ide proste, tí politici nemajú, že nervy zo železa, oni potrebujú myslieť na svoje psychosomatické napríklad problémy. To znamená, ja poviem, že nôže žltý, veľa ľudí to bude prezentovať ako pravdu, ja poviem, že to je môj názor. Denník si povie, že ten nôž je modrý, to je tiež názor, ale oni to tiež budú prezentovať ako pravdu. Faktom je, že je to nôž. Všetko ostatné, ešte aj to si niekto môže zaplatiť, povie, že to je žirafa. Všetko ostatné je len názorom. Ľudia si mýlia pojmy názor, fakt a pravda. Určite máš absolútne ale fakty pravdu. majú svoje. Oni si doslova majú, a to sme hovorili dneska na začiatku, tá guľa, v ktorej žijú, ten Matrix, tá škrupina, je hrubá, je zdanlivo nepoddajná, ale raz, keď do nej pichneš, to sa stalo cez voľby, začne pomaličky vytekať a to sa teraz deje. Oni pomaličky dochnú. Finančne, ja im neželám smrť v žiadnom prípade, ja nie som cintula, oni finančne dochnú. Oni, keď sa to raz stane, ja sledujem scénu, Pavel, slovenský YouTube je v absolútnom dyme, redakcia pošle redaktora do konkurenčnej redakcie a zase sa tam potľapkajú, aký si ty dobrý a poďme si tu robiť highlighty a čo sa tu na všetko teraz stalo. Oni vykradajú sami seba a zacyklujú sa sami v sebe. Fakty si vytvárajú sami. Videl som predvčerom rozhovor Káčer, Bardy, prizvali si tam Bože Kriste, bez srandy a bez urážky, tú chudierku Vašariovú. Oni zneužívajú, že tá pani mentálne už nie je dávno v poriadku, kvôli veku a kvôli senilite. Má kognitívne poruchy vnímania sveta. Oni si ju tam pozvali, aby im tam rapotala to, čo oni dopredu vedia, že aj tak povie. Lebo na čo by im tam oponovala? Nemôžeš im, Pavol, oponovať. Ty nemôžeš oponovať v ich svete vlastnému hosti. Host nemôže oponovať hostiteľovi, lebo si narušil ten terapeutický účinok, ktorý tam prebieha. Pretože oni tam chodia na to, oni sa nechodia dozvedať fakty. Skutočné fakty budú zakázané a cenzurované a budú skrývané a ľudia, ktorých budú rozprávať, budú perzekuovaní. Tak to, čo sa stalo Magátovi, sa teraz deje mne a deje sa to aj Ficovi. Ja sa teraz vôbec neporovnávam, len vysvetľujem snažím sa pomenovať tie najsvetlejšie príklady. To sa ti naozaj čudujem, že pozeráš tieto relácie, pretože ja napríklad nie, lebo si vážim svoje mentálne zdravie, ale v poriadku musíš sledovať scénu, mi je to jasné. Ešte by som chcel doplniť v tej postfaktuálnej dobe, že čo je to vlastne, my sme to upresnili. Príklad postfaktuálneho prístupu k realite je napríklad výrok pani europoslankyne Cifrovej Ostrihoňovej, že vlastne čo je to chemtrails? Chemtrails neexistuje, proste sa z toho vysmieva. Ja neviem, či ona teda vidí niečo iné na oblohe ako my, ale to je presne to, že my niečo vidíme, že to nie sú kondenzačné čiary, ale ona povie, že je to proste na úrovni plochej zeme. Takže toto je ten postfaktuálny prístup k realite. Dobre, súhlasím. Alebo teda aká bola otázka? No to bolo konštatovanie, ale čakal som, že to rozvinieš trošku. Dobre, niečo ma napadlo. Takto, chemtrails. To je inak téma, ktorej ja som sa nikdy nedotkol. Dobre, vzhľadom na to, že toto asi nebude na YouTube, teda prezentované, poviem v jednej vete, naozaj v jednej vete, v akej rovine to ja vidím. A teraz toto povedal svojho času Robert Kaliňák, ja sa ho nezastávam, ale jeho citácia bola, ak si niekto chce myslieť, že Zem je plocha, nech si to myslí. Teraz, toto nikdy neodznieje v mainstreame, už len za to, že niekto by mohol začať myslieť. Niekto, kto je mysľou ukľudnený, by mohol začať premýšľať. Ak je niečo blav a ak je niečo totálny nezmysel, tak čoho sa bojíme? Tak na to ukážme prstom, rozoberme to, analyzujme to a tým dokážeme, že je to nezmysel. Ak to náhodou je pravda, tak mainstream, štát v štáte menom súdny systém, justičná mafia, mimovládkári a korporácie majú dve možnosti. Buď ťa zabiť, cenzurovať, alebo ťa vykopnúť zo sociálnych médií, čiže tiež svojou formou cenzurovať. Chemtrails, plochá zem, ktorej ja sa ináč akože venujem sa tým, ktorí sa tomu venujú, ja sa nevenujem tej samotnej otázke, ale mňa fascinuje to, čo sa deje okolo toho, keď niekto vysloví teóriu plochej zeme. Preto sa tomu venujem, lebo to je podľa mňa je to filozofický úkaz, akože to je bizár. Chemtrails, vakcíny, plochá zem,
oficiálna história versus falošná história, monetárny systém, systém Fedu, v ktorom žijeme, dinosaury, pristátie na mesiaci, virológia od začiatku, feminizmus, LGBT, Black Lives Matter, hypotéky, toto všetko je okolo nás a je nám to vnúcované do miery, kde to riadi naše životy. Tým slabomyselnejším a teda tým sektárom z mainstreamu to riadi ich životy. Respektíve nie im, ale oni potrebujú to svoje ovečkovité stádo tých svojich sektárov, ktorí potom klikajú gombiky, keď vidia Šimečku, tak takto zbrkol klikajú gombiky. Bez ohľadu na to, či je tam Korčok, Šimečka, bez ohľadu na to, či Korčok sa vyhráža po voľbách národu, že toto vám nezabudnem. Bez ohľadu na to, či Groling povie na pódiu Fica do basy. Sice nevieme za čo, my o tom veľa nevieme, ja neviem, aký paragraf, ale do basy. Hej? Ale... lebo to chce počuť DAO. Lebo to chce počuť DAO, čiže oni si to budú udržiavať. Ale všetko z toho, čo som teraz vymenoval, všetky tieto propagandy a agendy, hovorím, môj mozog, ja sa v tomto neviem nejako ďaleko dostal, lebo môj mozog zamrzne už vtedy, keď to niekde spomeniem, a England je v tomto hodne pokročilý, tuto to frčí a fachčí, tu je alternatíva úplne že obrovská, aj preto teraz Farage začína vyhrávať. A naša vláda to ináč podľa môjho správneho predpokladu v Starmer, ten pedofil Starmer to nedoklepne do tých 4 rokov dokonca. Ale hovorím, plochá zem, chemtrails, ako náhle akúkoľvek tému niekto v nejakom kolektíve privedie na sedlo, začne o tom diskutovať a tí ľudia, tá opačná strana, alebo kýmkoľvek je ten hlavný diskutor oslovený, ako náhle oni reagujú skákaním do rečí, kričaním, radikálnym zásadným odmietaním bez uvedenia dôvodu, ako napríklad o pravde sa nediskutuje, s fašistami sa nediskutuje. A to som dnes už povedal. Dobre, nediskutujeme, my budeme diskutovať medzi sebou. Prečo? Lebo už máme s kým. Prečo? Lebo už je toľko, že môžeme spolu diskutovať. A prečo je nás už toľko? No lebo vy, konzistentný, nezávislý, super nedotknutelný mainstream, ste sa rozhodli, že vy to tu teraz ovládnete, tento priestor, len vám nevyšiel ani Kuciak, ani COVID, ani Ukrajina, ani atentát na Fica. Čo sa stane so mnou, k tomu sa dostávame neskôr, ale chemtrails, pre mňa, za mňa, nech sa o tom vysiela aj v telke. Veď ak je to sprostosť, tak ako plochá zem, tak ako vakcíny zabíjajú, tak prosím vás, už nás konečne niekto zoberte do živej cenzúry, do živej necenzurovanej debaty a o toto prosím roky a zapchajte nám ústa argumentami. Nie. Vy ste museli Magata dať na 3 roky do väzby. Nie. Na mňa ste museli dať 3 Interpol zatýkače. Nie. Fica ste museli chcieť dať zabiť. Rozumieš? Keď to tri klasické levely. Výsmech, kriminalizácia, smrť. Áno. Poďme teraz trošku... Ostrihoňová, prosím ťa. Ináč, keď sme pri Ostrihoňovej, z kuloáru som... Škoda hovoriť nie, ale ja jej otvorene držím palce, lebo som počul, že ju to tam katastrofálne nebaví. Že ona mala veľké oči, 300 000 followerov na Instagrame a 30 000 plat. Mala veľké oči, že ju to tam akože veľmi nebaví. To je super. Chcela byť slávna europoslankyňa politička. Nech si to skúsi. Že to není medlízať za veľké love. Dobre. Jasné. Poďme teraz k tvojej osobe. V jednom pouličnom interviu, ktorý si poskytol nejakému miestnemu aktivistovi v Londýne, ktorý som videl, si povedal, že polovicu života si prespal v sladkej nevedomosti. To je pre mňa veľmi zaujímavé, pretože mnohí ľudia, ktorí odišli do zahraničia, do Slovenska, zažili veľmi podobný vývoj ako ty. Že neboli to raz nejako národne uvedomili, nemali takú výchovu v rodine alebo podobne a zrazu si začali uvedomovať, že ako funguje svet pod vplyvom toho, čo zažili. Ty si bol 20 rokov v Londýne, zažil si naozaj všeličo. Zažil si najprv Brexit, to bol prvý šok, ako si hovoril, potom COVID. To ti nejakým spôsobom otvorilo oči a analytické myslenie a hovorí sa, že emigrácia je vysoká škola vlastenectva. Dá sa to povedať aj v tvojom prípade? No tak toto počujem prvýkrát v živote. To niekto múdry povedal. Neviem kto, ale niekto to povedal. Neviem, toto počujem prvýkrát v živote, ale asi chápem teda, že prečo. No, fakt sa posnažím byť tentokrát veľmi kompaktný a stručný. Takto, keď je to znova o výdení z tej komfortnej zóny. Ľudia chodia cvičiť do gymu na to,
aby schudli, aby mentálne zosilneli, aby sa vytvorila svalová hmota, aby vyzerali dobre. Buď jeden z týchto faktorov, alebo všetky z týchto faktorov, ale každý, kto kedysi viac než 5 krát po sebe zdvihol nejakú váhu, alebo venoval sa kardiu, alebo nejakému aerobiku, vie, aké hormóny sú vyplavené do jeho mozgu, ako sa potom človek cíti a stane sa to. To je jedna z mála pozitívnych legálnych drog na svete, ktorú ja každému odporúčam. Ak chceme, aby decko bolo samostatné a nezávislé, tak ho pošleme do školy. To, v akom stave je dneska školstvo, že to je čistá indoktrína a lož, to je zase niečo iné. Ale ak chceme, aby človek zosilnel, tak ho pošleme paradoxne vykonávať fyzickú námahu, na ktorú nemá silu, ale pretože telo má vlastnosť, ktorá sa volá regenerácia, tak vieme, že z neho niečo vytrieskame, že z niečo neho vykrešeme. Dieťa chceme, aby nebolo sprosté, ale aby bolo silné nezávislé, pošleme ho do školy. Čiže ten negatívny efekt, ako sa to hovorí, že ťažké časy plodia slabých mužov, slabí muži plodia ťažké časy plodia silných mužov a tak ďalej. Hej. Viem, nepoznám to celé, ale to je taká tá sinusoida, to je taký ten zvláštny magický kruh, z ktorého ja som strašne šťastný, že som sa dostal. Som rád, že si pozrel ten rozhovor, veď som ho otitulkoval v obidvoch jazykoch, no ja vidím takto, je to pravda, súhlasím s tým, len ja vidím výhodu v tom, a ja som niekoľkokrát na verejnosti hovoril, že kedysi som bol na druhej strane. Nestretlo sa to s príliš veľa pochopením, lebo ja som to nie moc šťastne vysvetlil, nie na druhej strane, ale bol som prispatý, bol som zaspatý. Znovu niektorí si myslia dodnes, že som viac prispatý. To, že ty si na druhej strane, alebo že žiješ kus života v jednej spoločnosti a potom sa mentálne žiješ v jednej mentálnej bubline, potom sa z nej prebudíš, to ti dáva paradoxne viac síl, než tomu, ktorý sa rovno narodil prebudený. Lebo vieš, aké to bolo, keď si bol prispatý a vieš, ako oni myslia. A ja som bol kedysi, ako som povedal, 2012 som volil Sasku a ja som si kedysi ešte pred 2015 myslel o rôznych ľuďoch, ktorí sú dneska označovaní za extrémistov, neonacistov, fašistov, neviem čo, že sú to zlí ľudia. A paradoxne ja som sa prebudil, mňa prebudil Brexit, ale ja som sa pred Brexit, toto doporučujem každému, študujte čo najviac zakázaných ľudí a zakázanej literatúry, pretože ako vy viete, že kto to za čo zakázal, keď neviete, o čom to je? A keď si to začnete čítať, tak v 99% prípadoch prídete na to, že aha, tak toto niekomu hore vyhovuje, lebo vám to dá nové myšlienky, napríklad, aby ste sa dostali z toho matrixu, v ktorom žijeme. Preto má mainstream sústavnú, jednu jedinú úlohu sústavne nás držať pod nejakým neviditeľným paplónom, hej. Sústavne nás držať v sladkej nevedomosti, presne ako v tom filmovom dokumente Matrix. Ale vysoká škola vlastenectva, no asi áno, pretože znova Kalergiho plán existuje, naplňa sa, výmena národov existuje, naplňa sa. Pre tých, čo neboli v Londýne, tak poviem, že Magdeburg, to by malo stačiť, ale Magdeburg sa opakuje niekoľkokrát ročne a každý rok a nielen v Nemecku a to už dávno nie je, to je úplne jedno, či to bol alebo nebol moslim, alebo to bol žid, alebo to bol dinosaurus, to je úplne jedno. Tu ide o to, že sa percent do vysokej, nie že áno alebo nie, lebo oni chcú, aby ste si mysleli áno alebo nie, 1 alebo 0, svet je čierno-biely, nie je. Do určitej veľmi vysokej miery sa naozaj niekoľkonásobne zvýšila kriminalita, hlavne vykrádania, vraždy, predaj orgánov, pedofília a hromadné znásilňovanie žien v tých krajinách, do ktorých boli vpustení migranti legálni či nelegálni. Schválne nepoviem farbu kože, schválne nepoviem ktorý kontinent, schválne nepoviem ktoré krajiny. Lebo toto, čo som teraz povedal, platí na všetkých. Len oni to sústavne zakrývajú, že Európa je na tom ekonomicky slabá, my potrebujeme migrantov. Nie. Nám bolo znemožnené. Nám bolo znemožnené ekonomicky rásť. Toto ináč presne toto má tento istý princíp môžeme teraz vidieť počas návštevy Fica a Putina. Že Zelenský ponúkol, Fico povedal, že ak nám zastaví Zelenský plyn, tak prídeme 500 miliónov eur a Zelenský mu korupčne ponúkol, že mu to nahradí. Nie, ty nám nevytváraj. Ty nám chceš ponúknuť korupciu vo forme úplatku, nám chce niekto ponúknuť korupciu vo forme legálnych či ilegálnych migrantov, to je úplne jedno, vo forme
vo forme úplatku, ale zabudli povedať to A, predtým než povedali B, že oni nám najprv tie cez social engineering, čo je najväčšia rakovina celého sveta, na to by mal existovať zákon, ale nedá sa to definovať zákonom. Cez sociálne inžinierstvo nám tak zmenili spoločnosť, že dneska je pre bielu európsku ženu takmer nemožné mať viac než jedno dieťa, takže vykapeme. Ale moslimská rodina dostane 7-izbový barák, lebo máme 12 detí a my to budeme platiť z našich daní. Každý, kto si myslí, že je to nezmysel, pozrite sa okolo seba. V Londýne existuje v Londýne žije už pôvodného bio-ID, čiže pôvodnej demografie, ja nepotrebujem povedať rasa alebo biely, pôvodnej demografie 36% od minulého roka. Od ďalších 10 rokov to bude 20%. Od ďalších 10 rokov to bude celá taká Británia. Medzi tým sa to stane vo Francúzsku, v Nemecku a Slovensko. Pozor, každý, kto si myslí, že toto niekto zastaví tým, že my u nás nemáme ani jednu mešitu, zabudnite na to. My nepostavíme ostnatý drôt ani betónovú stenu. Oni k nám proste prídu a my to nezvládneme. Takže Európa sa preto prebudza. Zase som odbehol, ale áno, Vysoká škola vlastenectva. Nacionalizmus, toto slovičko môžem použiť, lebo Zuzana Čaputová použila nacionalizmus. Pred týždňom v putovnom cirkuse denníku N, tú fantastickú sekciu som si odložil. Nacionalizmus, čiže národovectvo, čiže vlastenectvo, patriotizmus, nazvi to ako chceš, je tvoj vlastný pud, keď ľúbiš ľudí okolo seba. Ja chcem, aby ty si sa mal dobre, Pavel, ale ja chcem, aby sa mali dobre všetci Slováci. Nie za to, že sú bieli, nie za to, že sú heterosexuálni, nie za to, že sú Slováci, ale cítim to v sebe, že ja sa starám o okolie, mňa ešte mainstream nezmangloval, respektíve ja som sa z toho dávno prebudil a mne záleží na celku a na národe, lebo iba tak môžeme ďalej existovať. A nemyslím si, že sme lepší ako nejaké etnikum či náboženstvo, pretože v mojom naivnom svete ktokoľvek sme sa kosti, sme si navzájom rovnakí, ale keď to začneš takto vysvetľovať, tak tým hore kazíš kšeft, preto ťa označia za neonacistu. Chápeš? Ale áno, je to vlastenectvo, lenže vlastenectvo nie je politika. Vlastenectvo je pud, pretože je takzvané, Angličania má to na to názov, že nation is territorial. To je teritoriálny pud, čiže ty budeš nie všetci a nie zákonite, ale budeš do konca života cítiť, ak budeš myslieť tak ako ja. Nikomu nekážem myslieť ako ja, ale ja len vysvetlím, ako to ja vidím. Začneš to cítiť, začneš to vidieť. Ja odtiaľ to teraz odchádzam, lebo zaprvé musím, ale ja som to mal aj tak 2019 namere na Slovensko. Ja presne mám veľmi konkrétnu predstavu, čo chcem robiť, ale zhrnul si to fantasticky. Migrácia je vysoká škola vlastníctva. Nesmiem zabudnúť pripomenúť, ja sám som migrant, ale keď už oni si tých migrantov tak pekne rozkategorizovali, ten mainstream, fantázia, ja túto možnosť teraz veľmi raz využijem, ja som ten ekonomický migrant. Ja som sem prišiel, so mnou neboli nikdy problémy, vždy som platil dane, pokiaľ som pracoval, nikdy som od ničoho nežobral, nepýtal, na začiatku som tu bol mesiac bezdomovec, ja som tu ekonomický migrant. Inými slovami, ja som prišiel a zaradil som sa. Ja som nepýtal dom, ja som nepýtal príspevok na auto, ja som tu 2 roky nezneužíval nemocničný systém a tak, chápeš? Ja som tu ekonomický migrant, že som prišiel a prispôsobil som sa rečou všetkým, aby som neliezol tým pôvodne miestnym na nervy. To je jediná cesta. Inak povedané, aby som to zhrnul, čo si povedal, vlastenectvo je aj pud seba záchovy, keď už hovoríme o tom púde. Je to v podstate základný pud seba záchovy. Prejdeme teraz k otázke, ktorú sme naznačili už na začiatku. To znamená, že tvoj čas pobytu sa ako si kráti kvôli tomu, že máš byť vydaný na Slovensko. Najprv to zverejnili médiá MBM, potom si na to reagoval aj ty. A chcem sa opýtať, v akom časovom horizonte to očakávaš a či všetko platí, alebo sa niečo zmenilo v tomto zmysle? No, takto. Posledná zastávka, posledný checkpoint, posledná štácia bola tuším pred mesiacom. No, správne si pomenoval, boli to MBM, média bývalého mainstreamu, ja som to povedal. Takto, najprv malá právna poučka pre všetkých, pre verejnosť. Čokoľvek sa tu so mnou stane, tak britská strana to má zo zákona povinnosť oznámiť okamžite slovenskej strane. To znamená, britský sudca to oznámi sudcovi na EŠTS-ke, Slovenskej špeciálny trestný súd. To je úplne štandardný proces, s tým nemá nikto žiadny problém, to je pohoda. Čokoľvek sa oddiali, zmením adresu, neviem, spadnem z mosta, čokoľvek. A naposledy sme o tomto počuli, keď teda v novembri sme sa dozvedeli, že
predsa len moje odvolacie konanie sa bude konať, ale nebude to priamo odvolacie konanie, ale tu je taký právny prvok, ktorý sa volá, že vypočutie pred sudcom. Áno, povedali to vtedy ráno, to povedali médiá bývalého mainstreamu. Ja som si potom pozrel moje záznamy a dozvedel som sa, že sa to stalo včera, deň predtým. A na tom vidno, ako rýchlo oni sú zorganizovaní, ako oni rýchlo reagujú, keď chcú a ako oni vedia povedať fakty, keď chcú, lebo z EŠTS-ky z EŠTS-ky to šlo, tuším, do TASRu a z TASRu už to potom prebral denník Gen a ja ráno zobudil som si to, čítal som to pozrel, áno. No a tam teda stálo, čo je aj pravda, že teda na 30. januára bol odročený môj termín, kde ja s môjim právnym zástupcom pôjdeme pred britského sudcu, kde ja mám vysvetliť moje pohnutky, že prečo si myslím, že malo by mi byť povolené odvolanie. Ak mi bude povolené odvolanie, tak budeme čakať ďalších niekoľko mesiacov na toto odvolanie, kde ešte nakoniec tu kľudne môžem ostať. Veľmi, veľmi malá šanca, ja som realista, ja to hovorím vždy dopredu. A ak mi nebude, tak to je vlastne potom všetko a krátko po 30. januári, doslova, že do týždňa, do pár dní budem na Slovensku. Len toto bol ten posledný checkpoint, no a teda veď pýtal si sa, že aký je v tom posun a no myslím si, že toto je vhodná príležitosť na to, aby som to teda prvýkrát povedal. No mainstream z tohto bude škrečať a veľa ľudí nebude nadšených. Ja sám nadšený tiež nie som a toto je teda prvýkrát, čo premiérovo oznamujem túto informáciu a vieme to krátko s mojimi právnymi zástupcami aj slovenským, aj britským a ešte sme to s mojou slovenskou stranou ani nejako nestihli prebrať, lebo sme medzi sviatkami a ešte sviatky ešte bude Silvestra Nový rok. Ale čo je mi totálnou záhadou, čo si myslím, že sa nikdy nedozvieme, že prečo sa stalo, ako sa to stalo, ale do dnešného dňa, a to je zároveň tá informácia, do dnešného dňa nikto zo slovenských médií ani z TASRu teda nevyslovil informáciu, ktorú ja som zistil len veľmi nedávno a ja viem, že tá informácia je 100% validná, len hovorím, neviem, odkiaľ to prišlo, ako to prišlo, prečo sa o tom všetci ticho, ale teda pre všetkých, ktorí si mysleli, že nejaký 30. január, rovno vám hovorím, že zabudnite na to a dodám k tomu len znovu, neexistuje snáď asi väčší dôkaz, že denník N vám vedome klame. Toto už není ani, že mezinformácia, dezinformácia, toto je sprosté priame vedomé klamstvo. Sprosto priamo vedome vám klamali aktuality, sprosto priamo vedome vám klame SME a všetci tí redaktori, ktorí ktokoľvek kedy obtrel ústa okolo môjho mena, môjho súdneho procesu, ale žiadny 30. január sa neudeje. Je to odročené na 18. marec 2025. Hovorím, ešte som to nejako nestrávil, neviem, či je to dobre, či je to zle. Myslím si, že je to skôr zle. Myslím si, že je to skôr negatívna správa pre mňa. Ja vážne neviem, že čo tu ďalej ešte idem robiť. Nejdem sa kvôli tomu rozplakať, ale neviem, ako s tým ďalej naložíme. Ale znovu, ktokoľvek vám čokoľvek hovoril doteraz, odkiaľ mali tie informácie, že to mali z TASRu, že to prebrali z TASRu a TASR to mali z EŠTS-ky o tom 30. januári, dobre, jasné, rozumiem, pohoda, chápem, ale v tom prípade táto informácia bola prečo zadržiavaná, prečo sa to ku mne dostalo tak neskoro, prečo o tom médiá na Slovensku mlčia, a ako to mlčia za to, že o tom nevedia, prečo o tom mlčí TASR. A ak teda ešte aj TASR o tom mlčí, že o tom čistou náhodou nevie z EŠTS-ky, čo neexistuje, lebo EŠTS sú zločinci. Drvivá väčšina EŠTS sú zločinci, aby som bol presný, aby som niekoho neurazil. Tak, lebo EŠTS to z britskej strany musí vedieť. Len som si istý, nikdy to nebudeme vedieť dokázať, len som si istý, že tam došlo ku nejakej kulehe a zrejme to neoznámili, aby možno, že čakali, kým ja sa to dozviem, ale hovorím, oni vždy absolútne skáču od radosti, nadávajú, prskajú osobťa, keď zase to tomu bombicovi odložili, bude hoaxovať, zase bude činy, ja neviem čo. No len hovorím, neviem, čo má na to povedať, ale toto je v kocke. Ty to počuješ teraz prvýkrát, ja som to povedal teraz prvýkrát, kto bude teraz vidieť, toto je akože premiéra tejto informácie. Ako s tým naložíme ďalej, neviem,
ale mne to príjemné samému nie je, lebo ja tu fakt nemám čo robiť a neviem, prečo sa toto deje. Je to odložené. Ako to zoberie mainstream po tomto rozhovore, rátam s tým, že budú články a ja sa dopredu pýtam, mainstream, hello, kde ste boli doteraz? Vy ste o tom buď nevedeli, čiže si nerobíte svoju robotu, alebo ešte si nerobili svoju robotu, alebo ste to vedeli a klamete. Tak, ako ste klamali s 30. januárom. Toľko. To znamená, že ešte minimálne 2 mesiace alebo 3 mesiace teda budeš v Anglicku. Ty si už sám rátal s tým, že teda prídeš na Slovensku a sa ten tvoj prípad vlastne nejakým spôsobom začne rozmotávať konečne, pretože toto je len predĺžovanie akejsi agónie, by som povedal. Fakt. A možno, že ale ťa potrebujú mať práve takto, že oni ťa nepotrebujú na Slovensku, aby sa ten tvoj prípad vyriešil. Možno, že aj za tým takáto vec. V súčasnosti mi rôzne myšlienky behajú hlavou. Hovorím, sú to len myšlienky, dohady. Nejdem vyslovovať žiadne špekulácie. Ako som sám povedal, zrejme sa nikdy nedozvieme, čo ak to je v skutočnosti za tým. Ale 18. marec je validná 100% informácia od britského sudcu. Oni sa v tomto nemýlia a hovorím, neviem, čo si to má. A ak je to 18. marec a pôjdeme tam na to vypočutie a kto vtedy ma nezrazí auto alebo nespadne atomová bomba, tak to môže byť kľudne leto. Ja si toto už ani nepripúšťam, lebo to by bol fakt prúser, ale uvidíme, že čo ďalej. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Ešte sa vrátime k tej téme, o ktorej si hovoril predtým. Tí najnekritickejší obdivovateľa liberalizmu a toho západného života žijú väčšinou na Slovensku. To je moje poznanie. To sú práve tí ľudia, ktorí, dá sa povedať, že nevyšli spoza pece, ale sú najmúdrejší a vedia, že proste ako je to na západe najlepšie, ako to tam funguje. A dá sa povedať, že žijú v takej sladkej ilúzii. Ty si možno v takej sladkej ilúzii bol, neviem, keď si šiel do Londýna, mal si asi nejaké predstavy, ale možno, že si z toho vytriezvel, takže ako to vidíš ty? No, mal som, ako som už nespomínal, žil som pol života v sladkej ilúzii, človeku trvá, kým sa vytrhne z Matrixu. Mal som veľké oči, samozrejme, aj keď som šiel žiť do Čiech, aj keď som prišiel do Londýna. Takto, najnekritickejší obdivovateľi liberalizmu a západného štýlu života na Slovensku nikdy nežili v zahraničí, ale toto platí pre týchto obdivovateľov liberalizmu v akejkoľvek krajine. No, dnes sme to už spomínali, ja to len počiarknem. Áno, je to pravda, je to tak. Drvivá väčšina tých kaviarenských povalačov, znovu metaforicky povedané, drvivá väčšina bola najďalej v živote na tržnici v Novom Targu a okúpať sa na Balatone. Alebo si boli nafotiť instagramové storky na Bali alebo v New Yorku. Nevedia, čo je to začať od piky od nuly, nevedia, čo je to kapitalizmus, čo je to zažiť kapitalizmus, nevedia, čo je to zažiť antibiely rasizmus, nevedia, čo je to zažiť šikanovanie za to, že nevieš hovoriť z začiatku po anglicky, nevedia vôbec nič, nevedia, čo je to vydobiť si nejaké hodnoty, dostať sa bez násilia aspoň na aký taký nejaký štandard tej danej ktorej spoločnosti, v ktorej žiješ dobrovoľne. A potom ešte teda, či sa meníš prispôsobiť tak, ako ja, čo tiež je len akože extra bonus, extra option, to nie je povinnosť. Ale nie, ale to znovu, to perfektne, nie som z toho nejako vyvalený, lebo toto perfektne koreluje s tým, čo sme si dnes hovorili o tej krásnej Matrix bublinke, o tej sladkej nevedomosti, o tom mentálnom svete ľudí, ako je Matúš Kostolný a všetky mainstream a to, čo my voláme oni, aby sme tu sústavne nemuseli za každým do posledného vymenovať. To s tým perfektne koreluje. Presne taký typ ľudí oni potrebujú. Nikto z nich sa nebol pozrieť v Rusku a na Ukrajine, ale akože celistvej krajine. Nikto z nich nežil v Englande. To sa ani nedá, lebo ja som strávil 20 rokov len v Londýne a môžem ja hodnotiť len Londýn a Anglicko, len trošku, iné krajiny nie. Ale áno, nič extra od nich nečakajme, ale Pavel zase na druhej strane a zase skončím tam, kde zase len potrebujem, čo sme dnes spomínali, oni to potrebujú vôbec, oni to nepotrebujú. Oni majú svoju pravdu a svoje fakty. Oni si zavolajú poprípade nejakého odborníka, ktorý žil 2 mesiace vo Venezuele a bude ti rozprávať o tom, aký je tam fantastický, skvelý život a akí sú bieli ľudia zlí, alebo aký je Fico zlý. Oni to nepotrebujú. To je Zatiaľ sme prebrali celkom veľa tém, čo je nakoniec dobre, lebo ten rozhovor je aspoň zaujímavejší. Ale ty si naznačil ešte jednu tému a to bol ten COVID. Uh-huh. Bolo to obdobie, ktoré bol pre mnohých z nás šokujúci, či už sme žili tu, alebo sme žili v zahraničí.
Ty si sa vlastne práve vtedy zviditeľnil na tej širokej verejnosti. Ja som ťa vtedy začal vnímať, keď si začal porovnávať tie opatrenia, ktoré boli v Anglicku a ktoré boli na Slovensku, boli oveľa tvrdšie vtedy. No ale rád by som sa vrátil k tomu práve preto, že mnohí si už myslia, že je to nejaká minulosť. Že to bolo niečo zlé, čo je už dávno za nami. Ale kto trošku sleduje ten vývoj okolo WHO a ďalších záležitostí, tak vie, že to môže byť veľký omyl. Takže ako ty sa pozeráš na možnosť recidívy tohto obdobia, ktoré bolo možno len takým pokusom o tom, ako funguje poslušnosť obyvateľstva napríklad? Zrovna dnes Donald Trump vyhlásil, a beriem to s rezervou, lebo ešte neboli inaugurované, zrovna dnes Trump vyhlásil, že USA prvé, čo urobí, je, že USA prestane byť súčasťou WHO, v čomu držím palce, ale uverím, až keď uvidím, za prvé. Za druhé, ako som už dnes spomínal, ťažké časy tvoria silných ľudí, silní ľudia tvoria dobré časy tvoria slabých ľudí a to je ten kolotoč. COVID nás niektorých zrodil. Ja som existoval už predtým, ak si ma predtým nevidel, nevadí, už ako známe moje video o Plačkové, ale niečo, čím sa píšim, je 1. september 2019, keď som exponoval identity hrdinov s vrecami na hlave zo Zomri, Valovič, Galo a Podhradský, a tým sa samozrejme budem venovať do konca môjho života, lebo to treba. COVID ukázal, ono technicky je úplne jedno, o čom to bolo, pretože ktorákoľvek udalosť má svoju formu a svoj obsah. To sú dva faktory, ktoré musíme vedieť oddeliť. Ono je technicky úplne jedno, o čom to bolo. Teda okrem toho, že sa ukázalo, že virológia je storočný totálny podvod. Ale ide o to, že my sme boli, ako som to veľakrát povedal, my sme boli klamaní. Média môžu klamať masy dlho, alebo silno, alebo dostatočne veľakrát po sebe. Jedno z toho. Ak to náhodou prekopne, že budeš všetky tie tri veci robiť naraz, tak sa stane to, čo sa stalo s covidom. Skolaboval a ostala po ňom pachuť, ktorá napriek tomu, že, ako som dnes povedal, veľa z nás, žiaľ Bohu, sedí na gauči a sú happy so svojím životom a čakajú na sociálne výhody od vlády, tak veľa z nás pochopilo, že toto sa dialo cyklicky a covid bol len akousi špičkou ľadovca. My sme boli klamaní dostatočne veľakrát, tvrdo, každý deň a dostatočne veľa dní po sebe. A boli sme klamaní do tváre, do ksichtu. Nejdem to tu menovať, lebo to je na separátnu 10-hodinovú reláciu, ale živo si pamätáme prípady, ako že za dôchodcov boli 4 krížiky, alebo zrazila ťa Avia a na druhý deň napísali, že to bol COVID. Prečo? No prečo by to primárne nenapísal, keď dostane za to bonus od poisťovne na konci roka? Nezabúdajme na jednu vec. Ja to poviem narovne tak, ako to je. Polovica lekárov, nejdem konkretizovať a generalizovať, polovica lekárov je dôvod, prečo existuje príslovie, že ich volajú vrahovia v bielom. Pre nich je smrť rutina. Oni ťa, vieš koľko, 10-20% dodnes 10-20% pacientov zomiera na nešikovnosť lekárov. Okolo celého sveta, nie je Slovensko, nie je COVID, okolo celého sveta. Pre nich je smrť biznis. Vyliečený pacient je pre farmalobby stratený zákazník. Budú ťa liečiť, ale nevyliečia ťa. Budú ti dávať vakcíny, nepovedia ti, z čoho sú. Do dnešného dňa sa denní Gen a Vládko Šnídl nevyjadrili k onej kauze, že vakcíny obsahujú bunky novorodencov, embria, a že obsahujú bunky obličiek z opíc. Kým som to ja vtedy neuverejnil, neprikladám si prvenstvo, len ako tento príspevok má asi 150,000 videní na mojom telegrame. COVID nám ukázal, že oni môžu všetko a že skúsia všetko a že jednu veľmi dôležitú vec poviem, zakončím to tým, ľudia to nemajú radi a práve preto im to naschvál šplechnem do ksichtu. Je to naša chyba. Je to naša vina. Každý, kto mi povie, ja som sa musel očkovať, je u mňa blázon. Nemusel. Prídeš o robotu. Nebudeš cestovať, ale budeš žiť. A hádaný, počkaj, čiže ty chceš povedať, že na 100% ma tá vakcína zabije. Nie, to tým nechcem povedať. Ja tým chcem povedať to, že môže ťa zabiť, lebo nevieš, čo v nej je. Ak ideš takýmto niečím do práce, alebo že dajte mi 300 €, alebo v Starbucks mi dajte dva koblišky, tak si blázon. Hlúpota zabíja, hovorím to celý život. Hlúpota zabíja. Ľudská hlúposť, jednoduchá nepozornosť môže až zabiť. O tomto sme sa presvedčili. A New World Order, nový svetový poriadok, je na tom tak fantasticky zle, oni to nikdy nepriznajú, ale sú na tom tak zle, že
COVID im tak krachoval, že museli rýchlo prepnúť, museli rýchlo aktivovať na Ukrajinu a vtedy sa boli také tie srandovné memečka, že Putin vyliečil COVID, samozrejme to tak nie je, ale pamätáme sa, hej Pavel, na ten, tuším 2-3 dní bola veľmi tenká časová línia, časové okno, to okno príležitosti na Slovensku bolo doslova, že skončil COVID a za 2 dní Ukrajina, Ježišmária, akože toto, kto nevidel, to už je drzosť a o tom toto nejdem ďalej rozvádzať, lebo by sme opakovali to, čo sme dneska hovorili o bunkách zahraničných tajných služieb oligarchov a mimovládok, ktoré sa fejkovo sami seba nazvali mainstreamové médiá. Toľko ku covidu. Som si istý, že sa to zopakuje. Neviem v akej forme, neviem kedy, ale niečo s vírusmi ešte príde. Skúšajú to, len znova Slováci o tom nevedia. Skúšajú sa rôzne mikropandémie po svete, opičia chrípka, ja neviem čo, AIDS, HIV, takéto veci. Helebrand by vedel o AIDS porozprávať z PSK. Ale takto. Určite to skúsia, ale zároveň som skalopevne presvedčený, že to nevyjde. Už sme stalo sa niečo, čo sa dovtedy nikdy nestalo. Vznikla masová nedôvera. To je všetko. Áno, vlastne tým pádom to má aj také dve mince, dá sa povedať, že tak. Na jednej strane si vyskúšali tú poslušnosť, na druhej strane sa zdvihla vlna odporu a mnohí ľudia precitli vďaka tomu. Čiže to bolo také čaro nechceného možno z ich strany. Áno. Poďme ale k ďalšej téme. Ty si už dneska načrtol okrajovo tú návštevu Roberta Fica v Moskve. Podľa mňa to bola jediná logická vec, ktorú mohol v tejto situácii, keď nám Ukrajina v podstate vyhlásila plynovú vojnu, urobiť. Išiel v podstate zachraňovať národno-štátne záujmy Slovenska, pretože bez plynu sa fungovať nedá. Ani domácnosti, ani podnikatelia. Ako sa pozeráš na túto jeho cestu, ktorá samozrejme vyvolala hystériu, to sa dalo čakať na tej liberálnej strane. Myslíš si, že bude to mať nejakú dohru aj medzinárodnú, pretože sa o tom hovorí v podstate na celom svete? Dobre. Poviem toto chronologicky, ako som to povedal pred 2 dňami u Bureša v českom rozhovore, ale pridám teda aj niečo, čo viem len od včera, tú novú Ficovú deklaráciu. Dobre, dnes je sobota, natáčame to 28. Za 3 dní nám začína nový rok, 1.1.2025. Takto, veľmi v skratke. Fico sa stretol, nejdem opakovať všetky udalosti, čo sme videli spred týždňa, tam urobme čiaru a Fico sa stretol so Zelenským a s ostatnými v Bruseli. Zelenský mu naznačil, že chce vypnúť plyn. Ďalším krokom bola Ficová reakcia, že prídeme tým o 400-500 miliónov eur ročne. Hneď na to Zelenský reagoval, že on mu tie peniaze aby si niekto nemyslel, že Zelenský to vyťahne z vrecka a dá mu ich. Zelenský povedal, že zo zmrazených ruských aktív, čo je ilegálne, lenže čo je dneska, lenže ukrajinský deep state je celý ilegálny. Nie Ukrajinci, nie Ukrajina, ukrajinský deep state. Mafiáni ako Zelenský, Kličko, BlackRock, Biden a títo, Netanyahu samozrejme na čele s nimi. Zelenský mu povedal, že mu to nahradí. A teraz jednu vec, čo si málo ľudí všimlo, toto ja poviem za mňa prvýkrát a myslím si, že Fico to takto myslí, dúfam, že to takto myslí, lebo ako vždy poviem, Fico je hráč, ktorý hrá 4D šachy 5 ťahov dopredu. A Fico je jeden z mála, Fico je v prvom rade už svetový politik, svetový štátnik. Pre mňa je štatisticky, ja sa mu nikde nepchám, štatisticky pre mňa je tento človek to. Fico okrem toho, že vie odhadnúť vlny, je jediný na Slovensku, ktorý vlny tvorí. A je jediný človek, ktorý si vie predstaviť, ktorý si vie predstaviť, ako vytvorí situáciu a vie aj odhadnúť reakciu na tú situáciu, čiže má okamžite záložný druhý, tretí krok. Znie to trošku zákerne, ale poviem to, ako to ja vidím. Fico mu povedal Zelenskému, že 500 miliónov teda, že Slovenskou republiku to stalo 500 miliónov, na čo Zelenský hneď reagoval, hneď mu smečoval, že on mu ich dá zo zmrazených ruských aktív. A teraz tam sedelo viac ľudí, než len Fico a Zelenský. Zelenský na to hneď reagoval, Fico to odmietol, Zelenský mu povedal, že mu tu nahradí, ak teda Fico nebude robiť prekážku, ak teda Fico bude súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. Áno. Fico za to reagoval nie. A toto sme sa dozvedeli až na druhý deň, keď Robert Fico uskutočnil tlačovku, alebo teda nahral video, kde to povedal.
čo si niekto nevšimol a čo podľa mňa Fico ešte stále tají, ale naznačil to v tom jeho poslednom včerajšom videu, kde prvýkrát spomenul, že teda asi zrejme, on to veľmi slušne diplomaticky podal, on je na to majster, ale veľmi slušne naznačil, pokúsim sa ocitovať, že asi dojde k vypnutiu elektrických zdrojov, ktoré Slovensko postupuje Ukrajine, čiarka, alebo sa, buď toto, alebo sa dohodneme na niečom inom. Inými slovami, ak nám vypnú plyn, čo si myslím, že sa stane Ukrajina, tak im vypneme elektriku, lebo na ničom inom nevidím, že by sa dohodli. Ale takto. Fico je majster v tom, že urobí z minima maximum a tentoraz mu zelený mužiček, Alzák, tentokrát mu Zelenský nedal minimum, nedal mu ani maximum, dal mu kus žvanca, ktorý vie Fico perfektne spracovať. V kombinácii s tým, že vidí do budúcnosti a vie vytvárať vlny, veľmi dobre si vyrátal, ako zareagujú ostatní. Ešte o tom nehovorí, ale Fico paradoxne, tým, že je on chudák pod najväčším tlakom, on to využil a ty, keď si pod najväčším tlakom zo všetkých premiérov a premiérok Európskej únie, tak ak podnikneš akýkoľvek krok, nemusí to byť nejaký extrémne brutálny, radikálny, razantný extrémny krok, ale akýkoľvek tvrdší krok urobíš, ktorý by si ináč neurobil, bude odobrený. Nebude nikto Fica tlapkať po pleci, ale bude minimálne akceptovateľný alebo znesiteľný. Fico si to dovoliť môže, lebo povie, na mňa bol tlak. A aj to demonstruje. Hneď na druhý deň urobil tlačovku, ale nebonzoval, nebľaptal, on tam nekoktal. On to povedal len inými slovami. Aj sám povedal, že jednak jednej to reprodukovať nejde, lebo také sú tam pravidla, že sa tam odovzdávali mobily, lenže Fico žiadny mobil nemá. Čiže toto sa stalo, tento smeč sa niekoľkokrát otočil, vymenil a teraz išiel Fico za Putinom. Tiež nepovedal, že čo tam teda, o čom sa dojednávali, strategicky počkal. Úplne mu to schválim. Teraz to s tým, že odišiel niekam deň dopredu, to sú také novinárske, agitačné taľafatky. To sú také detské povedačky a škriepky, že ani zbytočne sa týmto budeme teraz zaoberať. Proste šiel, lebo mohol, on nemusí. On to odôvodní, ale je medzi sviatkami a že on si... hlavne nech mi nikto nerozpráva, že Fico si toto časovo vyrátal. Nie, nevyrátal. To Zelenský ich volal do Bruselu pred Vianocami. Nemôžeš Fica z toho viniť, že on si to načasoval. Fico je v časovaní geniálny, ale hlavne stratég a taktik. Zelenský si tu prvý povedal, že dneska sa stretneme 2 dní pred Vianocami. Ty ma voláš 2 dní pred Štedrinám do Bruselu? Dobre, nech sa páči. Tak ja pôjdem na Vianoce za Putinom. Není problém. Pardon, týždeň pred volal do Bruselu. Ale stalo sa. Išli za Putinom, tiež nepovedali, že čo sa ide stať. Teraz prešlo konečne pár dní, Fico sa konečne rozhovoril, povedal, čo sa deje a teraz prídem na to, čo on podľa mňa nevyslovil, alebo to vysloví neskôr. Dúfam, že mu to nepokazím. Neviem, či sa trafím v tomto. Všimol si niekto z vás, že premiéry a premiérky, všetci z tých zúčastnených sú ticho? Mainstream škrieka, lebo musí. To sme si dneska niekoľkokrát povedali. To je ich guidelines, to je ich úloha. To bude, aj keby sa Fico vzdal vlády, aj tak bude zlý. Oni sú ticho, nereagujú. Takže Fico správne toto predpokladajúc pristúpil k kroku, že spomenie tú elektriku. A teraz všetci tí, ktorým nestačilo, že Fico povedal Zelenskému nie v Bruseli, ktorým nestačilo, že bol za Putinom, a to už ten kruh sa veľmi zužuje, a ktorým nestačilo, že povedal o tejto elektrike, si teraz uvedomujú, lebo oni nie sú sprostí, len sú vydieraní a sú v strachu. Oni si povedali, moment. Toto je niečo, čo my by sme chceli strašne tomu arogantnému drzákovi Zelenskému urobiť, len my mu to nemôžeme urobiť, lebo nie sme paradoxne, bohužiaľ, bohudík, v takej prekérnej situácii ako Fico. Čiže Fico, tým, že je v zlej situácii, to výhodne využil sám pre seba, sám pre svoj národ, on to urobí. Ako náhle on urobí tento krok, už je to akceptovateľnejšie aj pre ostatných. Pretože lebo veľa ďalších premiérov tento krok vždy po dlhú dobu chcelo urobiť, nemali gúraž na to a veľmi pochopiteľne, nemali gúraž na to, aby to urobili. Tak to urobí Fico. Prečo sú ticho? Fico keby povedal, že bol na stretnutí so Zelenským a Zelenský mu povedal A, B, C, D, X, Y, Z, 1, 2, 3, možno tak by ho strašne seržvali a mal by strašný prúser, lebo by na to nemal dôkazy a ktokoľvek by ho mohol priamo označiť za klamára a že proste Ficovi preplo a neviem čo. Pozor, tam nebol len Fico a Zelenský. Boli tam osoby,
ktoré sa toho zúčastnili a počuli to jednak jednej, word for word, slovo za slovom a sledujú Ficové chovanie. Tým, že sú ticho, potvrdzujú, že Fico hovorí pravdu. Chápeš ma? Že on keby klamal Fico, tak by niekto vystúpil z tých ďalších 12 či koľko tam povedal čo? Fico si vymýšľa, však Zelenský má pravdu. Rozumieš, ako to on vymyslel? Teraz on pristúpi ku kroku, ktorý je pre ňou akceptovateľný, ktorý on vie, že bude akceptovaný a hlavne si myslím, že konečne im dopalilo a jemu aj Kaliňákovi, že čo je Zelenský za arrogantného blba, čo to je za zver skorumpovaný. Vypnú mu elektriku, nech, podľa mňa to začnú robiť ďalší, ale minimálne Ficovi sa to podarí. Ešte spomeniem toho nešťastného Chmelára, napísal jeden z najlepších svojich statusov pár dní dozadu, kde hovoril, že Fico by si teda mal zvýšiť svoju ochránku. Keď sme pri tom malú perličku, poviem, ktorú nejdem zbytočne rozvádzať, lebo zdroj nemôžem prezradiť, ale nejaké kroky budú podniknuté určite aj proti mne. Som o tom presvedčený, bol som tým varovaný v dobrom. V Bratislave máme že vraj až 70-80 tisíc Ukrajincov. Boli by sme hlúpi a naivní, keby sme si nemysleli, že medzi nimi existujú ľudia ako Cintula, ktorí, neviem, ukrajinská rozviedka, alebo CIA, alebo Mossad dá nejakej ukrajinskej rodine doma $100,000, oni pôjdu, zastrelia Fica, alebo Kaliňáka, alebo sa pokusia o niečo. Ak náhodou príde Trump, alebo jeho vyslanec, alebo Putin, alebo jeho vyslanec na Slovensko, alebo ja keď vyjdem z väzby, alebo kdekoľvek budem, pol roka potom, čisto z princípu, z pomsty, bude určite nejaký pokus atentát aj na mňa. Som na to pripravený, detaily o tom rozprávať nejdem kvôli zo strategických dôvodov, ale toto sa stalo, Fico to zahral to bravúrne, len tentokrát on toto nerobí, aby akože machroval, ale ukazuje tým je veľmi ťažké takýto radikálny krok prezentovať diplomaticky. On to dokázal, neviem či 100%, ale minimálne minimálne tou mierou, ako sa to len dalo, minimálne najlepšie, ako sa to dalo. Uvidíme, čo bude 1.1. Ja si myslím, že ten plyn vypnú, lebo Zelenský, hovorím, on nemá 5 pokope od začiatku. Drogy sú jeden faktor. Ďalší faktor je, že tento penisový herec, hrajúci penisom na klavír, ktorý pred pár rokmi ešte nevedel, čo je ukrajinčina. On hovoril čisto rusky, lebo sa mu to hodilo. Za prvé jeho kariéra, za druhé tlak znútra, tlak jeho rodiny, tlak BlackRocku, Izraela, Netanyahu a Mossadu je opotrebovaný. Hádky v ukrajinskej vláde, on nie je normálny aj svojím, aj nie svojím príčinením. Nie je to človek, s ktorým sa dá podľa mňa nejako relevantne o niečom jednať. Nie je to človek, ktorý má kognitívne všetkých 5 pohromade, hej, tak to poviem. Čiže ako, že tam Fico šiel, že sa s ním rozprával, považujem už to za štátnický čin. To s tým Putinom je výborný krok, nie je to všetko. Nie je jasné, či sám Putin príde na Slovensko, ale ak dojde ku akémukoľvek kroku, ktorý naaranžoval, zorchestroval Robert Fico na pôde Slovenskej republiky, to bude historický zlom, ktorý dúfam, že vôjde do dejín, do učebníc, ale hlavne ten zlý Fico konečne podnikol krok pod tlakom zo 4 svetových strán, ktorý nahradí absenciu dialógu dialógom. To je to maximálne, čo teraz potrebujeme. 500 či ne 500 miliónov eur, plyn alebo neplyn. Dneska sme to niekoľkokrát povedali. Komunikácia je cesta, to je kľúč. Cenzúra je záhuba. Toľko. Ak Fico je jeden z najskúsenejších a služobne najstarších politikov Európskej únie, čiže aj to hovorí samé za seba, že naozaj vie, ako v týchto situáciách sa správať a myslí možno už 2 kroky dopredu pred inými politikmi. Ano. Takže ja verím, že naozaj túto situáciu bravúrne vyrieši, nepochybujem o tom. No ale náš rozhovor sa pomaly chýli ku koncu. Áno. Ty si už naznačil, že teda to tvoje vydanie sa posúva na marec, ale nepochybne k nemu príde, raz na to Slovensko prídeš, už za akých okolností uvidíme. Yep. Aké máš plány? Ty sa už k tomu nejako vyjadroval aj v minulosti, ale samozrejme mení sa aj situácia, všetko sa vyvíja. Aké máš plány? Čo mieníš na Slovensku robiť potom, ako sa vyriešia tvoje trestné veci? No. Už som to toľkokrát zopakoval, že mám takú nacvičenú frázu. Takto to poviem. Poviem 2 veci, ktoré sú právne isté. Nejaké postuláty, od ktorých sa nazveme ich odrazové body. Je isté, že ma vydajú a je
na 99,99% isté, že idem do väzby. Podľa mňa 100, ale sú ľudia, ktorí mi fandia a presvedčajú ma, že dobre, budíš. Takto. Bod číslo 1 je, že určite ma vydajú. Kedy už som bol ja vnútorne presvedčený, že december, však preto sme boli potom z toho aj taký vyvalení, že to zrazu to dali na 30. január. A teraz vieme, že 18. marec a koľko ešte a ťaha sa to 3 roky a prosím vás, mňa nevínte. Vínte pána Lipšica, ktorý si to vymyslel, dobre? Vydajú ma. Kedy? Nevieme. Ale tak dajme tam rezervu, dajme tomu, že prvá polovica 2025. Ale príde deň, keď ma vydajú. Toto je záchytný bod číslo 1. A záchytný bod číslo 2 je deň, keď ja pristanem na Slovensku a teraz, či pôjdem do väzby na hodinu alebo pol roka, druhý záchytný bod je deň, keď vyjdem z väzby. A tento deň, ak sme pozorne počúvali, môže byť buď vo februári, 1. februára, alebo môže byť 1. februára 2026, kľudne. Lebo môžu ma ešte vydávať, až ma vydajú a potom pôjdem do väzby a teda ja neviem, čo sa, možno budú predčasné voľby na Slovensku, situácia sa zhoršia, bude horšia, než bola predtým ešte počas Matoviča, že bude rapidne horšia, niekoľkonásobne, to verím, že sa môže stať. Takže sústreďme sa na deň, kedy ja budem na Slovensku a budem výdený von z väzby. Keď budem na Slovensku a výjdem von z väzby, tak sa budem starať o vlastnú existenciu, aby som prežil, mám nejaké plány, nejdem ich prezradzať zo strategických dôvodov, ale mienim sa venovať mediálno-politickým veciam, tak to poviem. Ešte raz spomeniem ten nešťastný YouTube, ktorý, ako som povedal, jasné, že ma to zasiahlo, ale na druhej strane tento ďalší aspekt môjho prebudenia prišiel síce skôr, než som čakal, ale ja som sa chcel v budúcnosti sústrediť na niečo, čo sa nedá cenzurovať. A každý, kto si myslí, každý, kto sa príliš sústredí na niečo, čo mu nepatrí, ergo YouTube, je zraniteľný a môže byť oveľa nepríjemnejšie prekvapený, keď sa mu to stane o 10 rokov, keď na tom bude postavená celá kariéra. Moja kariéra nebol YouTube, moja kariéra nie je ani Telegram, moja kariéra som ja, moje meno a moja značka. Mňa keď vyplí zovšadiaľ, na druhý deň budem existovať a budú ma ľudia poznať a zase si niečo postavím. Začnem nie od začiatku. Nedoporučujem ľuďom spoliehať sa len na YouTube alebo len na Telegram alebo len na tieto veci. Tam je tiež potrebná informačná distribučná diverzifikácia, ale budem sa venovať niečomu politicko-mediálnemu. Konkretizovať to budem tým a vtedy, keď uvidíte tie činy zrealizované. Ty si povedal, že si uvažoval o návrate na Slovensku už v roku 2019, len to si ešte nevedel, že príde COVID a ďalšie veci. Ano. To znamená, že nejaké plány si už mal. Mieniš zostať na Slovensku natrvalo a čo tak vstup do politiky? To ťa láka? To sú časté otázky, čo počúvam. Hej, a ja. Mienim takto, sem sa budem určite vrácať kvôli britskej scéne a kvôli nejakým ešte kontaktom a konexiám, pretože niektoré rozhovory prebiehajú mimo internet a za zavretými dverami. To každý, kto sa trošku vyzná do služieb, tak vie, ako sa to robí. Väčšinu času chcem tráviť na Slovensku a myslím si, že keď som takto rozbehnutý a objavil som v tom svoje hobby a svoj zmysel života, tak pokiaľ budem žiť, pokiaľ budem mať dostatok peňazí na to, len aby som ako tak nejako prežil, tak to asi budem robiť, lebo toto ma fakt naplňa a vidím, ako na to ľudia reagujú a niečím, čím sa ja píšim, je, že tá drvivá väčšina ľudí, ktorí ku mne prišli, už do mňa neodídu. Sú aj nejaké, samozrejme vznikajú nejaké mínusové čísla, niektoré odchádzajú, ale drvivá väčšina ľudí, ktorí ku mne prišli, už odo mňa neodchádzajú, lebo vidia, čo robím. Že je to systematická práca, chronologická práca a to, čo som začal robiť 5 rokmi, má priamy súvis s tým, čo robím teraz a vice versa, to, čo robím teraz, má priamy súvis s tým, čo budem robiť o ďalších 5 rokov. Bude to vychádzať v rôznych formách. Znova, nejdem konkretizovať, ale môžeš to nazvať social affairs, môžeš to nazvať prednášky, panelové diskusie, ja neviem, blogy, filmy, diskusie naživo, ja neviem, dneska je veľa foriem a v tomto mám skúsenosti, myslím, že dosť bohaté. Ty si už dneska v tom... Prepáč, tá politika ešte stále čerstvo si ešte pamätám na situáciu pred voľbami, čo sa všetko stalo v 2023. Myslím si, že ešte stále nie. Napriek tomu už aj za tento rok som mal nejaké ponuky.
Myslím si, že ešte stále nie, lebo ja, ak sám za seba viem, ako ja viem, neláka ma 6 000 plat a klikať gombiky a mať nejaký bočný kšeft sem tam, jasno, že ma to láka. Koho by to nelákalo? Ja milujem peniaze, ako všetci iní, len s tým rozdielom, že pre mňa sú peniaze na druhom mieste. Pre mňa sú peniaze a konzum na druhom mieste, najprv musí byť práca a ideológia, lebo to, čo v živote robíš zadarmo, to je tvoja najsilnejšia stránka, lebo to robíš z presvedčenia. Ja sa dám uplatiť, nedám sa podplatiť. Moja práca môže byť zaplatená, ale nikdy sa nedám podplatiť. Nemôže prísť za mnou niekto, ako som to často na Telegrame spomínal, že Dani, tu máš 500, tu máš 50 alebo 100 litrov a na tento čas buď tam a tam ticho. Nie, nebudem. Akože nebudem, nevytrhne ma to z biedy. Milujem peniaze a zišli by sa mi peniaze, všetci vedia, ako na tom som. Ale nedám sa naverbovať proti môjmu presvedčeniu a proti národu. A čo sa týka, to sa mi nestane ani ak by som bol v politike. Či chcem byť v politike, ak budú predčasné normálne voľby, to je ešte priďaleko. Možno, že to budem častejšie zvažovať, toľko poviem na teraz. Ty si už dneska povedal veľa takých nových vecí. Toto, čo sa ťa opýtam, nie je úplne nová vec, lebo už to niekde zaznelo, ale možno to trošku zaniklo. Pripravuje sa o tebe dokument o tvojom živote, ktorý je vlastne časovo nejako už rozvrstvený, pretože sa začal nakrúcať už pred pol rokom a vlastne to nakrúcanie priebežne pokračuje. Čo môžeš o tom prezradiť? Čo chceš o tom prezradiť? Pracovný názov je Cesta, The Journey. Z väčšiny je to natočené, aspoň si to myslíme. Začalo sa to natáčať tu, skončí to na Slovensku, z toho, čo môžem povedať. Točia to dvaja celkom semi-profilmári. Točíme to kvalitnými filmovými kamerami. Točíme to s čím, čo si náš finančný rozpočet, požičiavanie, nadmerné nadužívanie zapožičaných prístrojov dovolil. A bude to aj o mne, aj o osobnom živote, ale hlavne o vývine a o tom, že nikto by sa nemal báť, o mojom životnom mote, že nikto by sa nemal rozprávať, pýtať sa. A vec, čo som vymyslel, čo môžem prezradiť, to nemyslím si, že zborím tým filmografiu, keď to teraz prezradím, je, že budú to 3 časti v jednej, 3 časti, ktoré ale budú v jednom dokumente. Jedna časť je pred atentátom, druhá časť je po atentáte a tretia časť je po mojom príchode na Slovensko. A bude to mať, hovorím pracovný názov, to má Cesta, alebo teda Púť, ale bude to o tom, tá hlavná myšlienka tam bude vysvetlená a budú tam rozhovory s ľuďmi, že odkedy sme na tejto zemeguli alebo plochej zemi, odkedy sme vyšli z jaskyne, alebo nás stvoril Adam a Eva, alebo Andrej Kiska nás doniesol z Jupiteru vesmírnou loďou na Zem, tak odkedy máme mozog, ja to takto berem akože radikálne, odkedy máme mozog, ústa, jazyk, srdce a hlas, tak ktokoľvek si myslí, že sme akokoľvek prišli na tento kus kameňa, naša najcharakteristickejšia črta, odkedy nám Pán Boh dal hlas, naša najcharakteristickejšia črta je pýtať sa, pretože dvaja chlapi, keď kedysi boli v jaskyni, dvaja neandertálci a jeden sa pýtal, že či je táto halúska dostatočne hrubá a ten druhý povedal nie a začali sa hádať a možno, že si ja dali po nose a jeden z nich sa rozhodol, že vieš čo, kašlem na teba, ja ustúpim a nebudem sa s tebou byť, ale idem si nájsť vlastnú jaskyňu, založím vlastný oheň. Vtedy sme podnikli prvý krok ľudskej evolúcie, lebo niekto uvažoval a zapochyboval o tom, čo ho niekto iný presviečal, že je pre neho super. Ja mám právo sa pýtať a my sa musíme pýtať. Čiže ten človek odišiel a každý, kto nám hovorí, bude to aj o médiách, každý, kto nám hovorí, o pravde sa nediskutuje, je buď terorista, vedome terorista a žije tak, podniká také kroky, kde vás doženie do bodu, kde z vás bude benefitovať, parazitovať na vás, alebo pre takého teroristu pracuje. A tým som vlastne vysvetlil, ako funguje demokracia, alebo vlády, alebo mainstream, že proste všetko je založené na parazitovaní a výhodách. Tak sa potom samozrejme tí, ktorí toto vedia, že sa to deje,
a dobrovoľne sa tomu podvolia, nech sa nečudujú, kde žijeme. Ja sám sa nečudujem, kde žijeme, ale aspoň som sa, hovorím, rozhodol sa pýtať a budem to robiť do konca života. Budem to robiť do konca života a celé moje okolie budem nie presviečať na silu, ale budem hlásať a budem kázať o tom, budem extrémista slobody slova, kazateľ slobody slova a prejavu o tom, že sa pýtajte, pretože inak sa môžeme dostať mentálne do hlúposti a hlúposť vie aj zabíjať. Vidť Irak, 9/11, BLM, LGBT, virológia, COVID a tak ďalej a tak ďalej. O tom to bude, ale myslím si, že dozvedeli sa o tom dve nezávislé filmárske skupiny a potom to chcem robiť dva nejaké iné, akože neviem, či to budú že úplne proper kinofilmy, ale hlavu a materiál na to mám. Tam pôjde už potom len o zladenie tímové, ale dúfam, že sa na to prídete pozrieť. Neviem, či to bude v kinách. Tak to v kinách by to bolo naozaj zaujímavé. Však uvidíme, čo prinesie vývoj. Ďakujem ti za tento naozaj mimoriadny zaujímavý rozhovor. Verím, že diváci to ocenia. A myslím, že to ocenia aj tí nepriatelia tvoji, pretože určite vydržia až do konca, som o tom presvedčený. A najmä si cením tvoju úprimnosť, lebo bolo to naozaj úprimné, bez nejakej faloše. A dúfam, že sa teda stretneme čo najskôr opäť osobne. Možno, že to bude ešte v tom Londýne, keďže sa ti posúva odchod. Môže byť. Takže ešte uvidíme. Môže byť. Pavel, ja ďakujem za priestor. Opäť ti ďakujem. Ja ďakujem za priestor. Dúfam, že si to pozrie čo najviac ľudí. Všetci, kdekoľvek to uvidíte, na X-ku alebo na Odyssey, poznáte môj e-mail alebo Pavlov, podporujte na palete, podporujte nezávislú scénu. Vyzývam vás, aby ste si študovali čo najviac zakázanej literatúry a zakázaných akýchkoľvek diel, pretože vy musíte vedieť, za čo sú zakázané. A ak sú také odporné, fuj a bakané, tak ich okamžite odhodíte do kúta a budete vedieť, že už sa toho nikdy nechcete chytiť, ale nikto vám nemôže rozprávať, čo vy máte si myslieť a čítať a pozerať a čo nie. Ešte raz, myslieť, uvažovať a pýtať sa, spochybňovať a pýtať sa je ľudská najcharakteristickejšia črta. Pavel, veľmi pekne ti ďakujem za priestor a ja pozdravujem všetkých, aj tvoju redakciu, pozdravujem Petra Kotlára, Martinu Šimkovičovú, Oskara Rúžu, Lukáša Machalu, nebezpečný makači, pozdravujem všetkých, držím palce aj celej koalícii, aj Smerákom, aj všetkým. Juditku Lašáko, pozdravujem všetkých. Ďakujem všetkým a ospravedlňujem sa všetkým, ktorých som nespomenul. Všetko dobré ešte raz. Ahoj. Opatrujte sa.